Ideme na to? Daj play. Play. Hacker Maťo, to bude. Dobre, som re, vydrž. No, a mňa to zapína. Vydrž, len tam je nejaká správa, musíme prečítať. Message for rest. Ahoj. Sme nadšení, že chcete vyskúšať MSCO mod. Během minulého týdne vývojár spolupracoval s Heperko, aby urýchlil a poskytl vám a divákom lepší zážitek. Tento mod je v fázi beta, takže mohou chýbať niektoré veci, ale budeme pripravení je přidat na vaši žádost. OK, OK, dobre, vydrž sa. Strašne mi to hučí ako kokot. Tak si vo Windowse daj práve tlačítko na repráčik. Spravím to, mám to. A v mixeri to daj na pár percent. Už som to rozmixoval na 8, dám to. Dobre, na ja vytvorím lobby. Vydrž chvíľučku. Max Players 2, private. Počkaj, teraz neviem, či private alebo friends only. Fuck! Private, podľa mňa. Neviem. Majo, ďakujem za dve. Aj, hacker, pozri na ňo. Majo, mám to. Asi som to dal, chat. Asi som to dal, ale mám to tak prievané, ono, v takom okne toho máme. Nevadí, že to je v okne, vadí vám to, F11, nič nepomohlo. Friends only, okay. A Vašek, to musíš hneď riešiť, bro, nie zajtra. Čo ak tam zajtra nebude? Rezemos na hlas? To nejako spravím. To ja budem tichšie, neboj sa. To nejako zariadí, určite rezemos na hlas, ale on sa mutne nejako, alebo sa dá potichšie nejako, okej. Okay. Dobre, dobre, počúvaj, okay. Maťo, som v re. No. Áno. Počkaj. Ja tu mám asi, dobre, ja som asi pustil ten save, ktorý som mal, alebo niečo, vydrž. Ja som to asi nejako dojebal. Nie som dojebal! Aldenter. Vydrž, nenapájaj sa nikam, ja som pustil nejaký zlý save. Oh, daj, ja čakám. Takže, new game. OK, new game. On to musí vytvoriť. Last name. Jak sa budem volať? Maťo, povedz mi nejaké meno. No však... Priezvisko najskôr. Sympatický milionár. Daj tam last name, daj si tam sympatický milionár. A počúvaj. Sympatiak milionár. No dávaj, niečo normálnejšie. A čo je ako nenormálne, jebe ti? Priezvisko. Čo ti jebe? Ja neviem, Lachtan. Jak mám ramena? Pozri si, ak mám ramena. Počkaj, Lachtan a prvé meno dám... Lachtan. Vlado. Dobre, Vlado Lachtan. Vlado Lachtan. Dobre. Počkaj, jak sa ja budem volať? Ešte musím vymysleť. Vlado Lachtan. Jak dlouhý máš nohy? To neviem, bro. Dlhé, moc. On, jaké má dlhé nohy? Jaké má dlhé nohy? Tak 55 cm max. To je jemnutý. Keď na neho pozrieš, že má aj v plavkách, tak si myslím, že má len proste po kolena a nad kolenami už má... Jasné, od kolien. Jebli. Počkaj, toto video, jak sa rodím ešte len. Takže vydrž chvíľočku. Vaše, ďakujem za dve. Budu doufať, že bude. Začala mne tam novie chodiť od ledna, tak se mi to aspoň chvíľku vydrží a bude tam. Ja? No tak je tam chodí od januára, tak okej. Okay. Dala si predsavzatie. Tak rýchlo musíš osloviť, pokiaľ to prejde, lebo vo februári už tam nebude. Len únor, v únori už tam nebude. A možno bude, Vašek, možno má disciplínu. Vašek, zajtra sem info, či si oslovil tým Magora, či tam bola. Tereza, ďakujem za členstvo, cením tú podporu. Tereza, ďakujem. Prečo si všimáš len baby v čete? To je halus. Ja? Ona mi dala členstvo, ty idiot, tak počúvaj, teraz si 15 minút rozprával, ale s babami si ja rozprával. Ty si jebnutý, že ma nepočúvaš, ak som to nemal pustené ani. Málo, že ja ťa počujem stále. Dobrý kokot. Všetci sme ťa počuli. On je jebnutý. Čiže povedz sa účastný. Teresa, ďakujem. Vlado Vosborn, 76. Vlado! Teresa, ďakujem ešte raz. Nepočúvaj toho kokotáča. Jasné, poďakujem ešte raz. Ona ťa nepočula isto. Jak ma môže počuť ten pičus, keď to nestlačam? Ale že, lebo to nemáš na tlačítko, kde počujem stále, Maťo. Tak nefunguje to tlačítko, ty koho sa toto napravil na tlačítko. Ja to jebe. Nevadí, aspoň poznáme Terezu. Ale zistí ja Instagram. Mala, ale mala tam chlapskú fotku tam mala, chápeš? A Tereza. To je jej frajer, bývalý. Chlapa v tielku tam mala. Ale piču. Na YouTube si dáš na profilovku, chlapa v tielku. Jak ma môže počuť, keď tam nemám ten ony? Čo, kokoček, drž, nedrží. Počkaj, však ja tu kúkam, ja som jeblý. Tu bola nekonečná ukážka a že som mal zrušiť, ja som to aj kúkal celý čas a som jeblý. Strašné, že už mi je teplá kokot. Aj mne, no mám je horko. Ešte ani nehráme si predstavu. Ma zalial, dobre, vydrž. Teraz mám reštartnúť hru, aby sa uložil save, vydrž. No, a to mám to aj vypnúť, či nie, čo? Nie, ty ostane v menu. Ja som furt v tým, počúvaj, on má jedno rameno normálne tak... To od hlavy tak 30 cm a druhé tak 5. To aj ty máš takého? Aha, čo? Počkaj, ja som to loadol a to musím podľa mňa uložiť. Počkaj, mám to teraz uložiť? Heperko, teraz to mám uložiť a reštartnúť, hej? Napíš na Discord. 3, 2, 1, teraz. Don't save, OK. Don't save. Iba vypnúť. Tam sa dá zmeniť skin, ja viem. OK, reštartujem celú hru. Ramena nezmeniť, ja, worker. Pozri.
Ty kako, toho to chcem, tento je naložený. This PC, vydržte. Pustím to cez launcher ešte raz. Dobre, a teraz tam vyberem current save. A dám play. Ale ja neviem, či som tam dal, ja neviem, či som dal predtým, že new game, ja som retardovaný, takže to možno budem musieť spraviť nanovo. Chceš ešte poradiť? Maťo, neviem, či mi ty vieš poradiť v niečom. Viem ti poradiť. Ako v niečom by si možno vedel. Koko. Friends only create. Dobre, teraz, Maťo, priprav sa. Mhm. Priprav sa. Som. Skús dať, že join game a nájdi tam mňa. Na Steam sa volám R. Mám ťa hneď tu, join, bank, new loading. 1995, už sa asi rodím, ty blázen. Tugamovka sa voláš? Tugamovka. To vieš, čo je, ty blb, nie? A viem, jasne, že viem, že by si mali povedať. Tugamovka, ty, musíme si to pozrieť. Kde si, už si tu? Po, tak vybral, čo ti je? Pozri sa, čo ti tu je, tyko. Dýcháš? Si tu? Pozri sa, ty kokot. Jaké mám rameno, jebe ti? Tam mám jaké rameno, a ty tam máš veľké rameno. Tam si ešte cvičil, ty kokotko, počkaj. Tu som ešte cvičil. Tu sa hádam aj niečo iné, ráchalo, nie, len sa cvičilo. Vydrž sekundu, počkaj, musím to ponastať. Vydrž, ostaň v tejto miestnosti, sa nehyb, dobre? Áno, že nehybem sa, kurva, musím si to... Čo ty? Idem vypliť slovy a pičoviny. Kári, musím si dať na... Už to toľko, však mám nemusíš, to tak, ale... Nemusíš, nemusíš, až mi to, je, mne to nevadí. Ani mne to nevadí, len že chat bude pičovať. Daj si to tichšie trošku, môže sa to tichšie trošku? Ja som moc na hlas? Hej, čítaš, ďakujem za dve. Ako, počkaj, to ty si na mňa musíš kliknúť na Discord, nepravím tlačítko, len si stíš volumu na mne. Á, idem to nejako spraviť, vydrž. Ja som pripíval, že... Dobre, ešte vydržte. Ešte jednu vec. Vydrž, to nejako spravím tiež. Followy musím vypnúť. Bo mi tu skáče každý deň follow. Dobre? Skúsi aj do follow chat, potrebujem to otestovať, či to som to vypolo, alebo nie. Mateo, počuješ ma? On si ma mutol asi ten kokot, on si ma mal dať tichšie. Nemutol som ťa, počujem ťa. Ty ma počuješ? Hej. A máš na tlačítku, či stále rozprávaš? Mám to na tlačítku, ale keď som v hre, tak to tlačítko nefunguje, to je halus, že? To je ináč halus. Vieš, jak to myslím? Že proste, hej, viem, jak to myslíš, ja to hra ako spraviť, ja neviem, ako na Discord, ja to ako... Ale keď som v hre, tak nefunguje tlačítko. To opravne ako. No musím to skúsiť nejako opraviť. Ale jak? Nepočujem ma, že? Ozdajem tej miestnosti, nechodím nikam odtiaľ. Že vraj musím pustiť Discord cez administrátora. Nebni ja počuť, kde si v hre! Jaj, to jak? Vypneme Discord, dobre ma pri hodinách, takže quit. Už som ťa dal tichšie, už je to dobré. Dobre. Dobre. Vypneš to pri hodinách, že quit normálne. A počkaj, že nemačkaj, ja ti to neskôr poviem. No, a potom, keď budeš púšťať, tak nájdeš Discord na ploche, alebo kde ho máš, dáš práve tlačítko a že pustiť ako admin. Administrátor, idem to skúsiť. A ja idem. Haló, haló. Počkaj. Hej, Makáš, ďakujem za to nový sub, Crazy Lemon, díkes, Frame, ďakujem, Klacek, díkes. Podouchal sa mi oni. On nepríde, že to je, ja vám hovorím, že on nepríde na Discord, dívajte sa. Sledujte to. On sem na 100% nepríde, dívajte sa. Počkáme na neho. Čo robí? Čo robí ten blb? Zabludil v počítači vlastnom? Kde je? Koľko bude trvať?
Hej, to vývojáři pre nás spravili, hej. Mám pre vás kľúče a ich dneska rozdám. Tom tu? No skúsa, či to funguje. Idem tam do hry a povedz, čo si. Ja nemusím vypínať hru, hej? Nie, nechaj zapnutú. A teraz ma počuješ? Počujem. Funguje, ty koko. Počuješ ty mňa? Jeba. Ja som kovboj, ty si zaprím, parádny. Počuješ ma? Počujem ťa. Dobre. A ty mňa, hej? No jasné. Ja som kovboj, lebo ty si zaprím, oblečený, pekný. No poj. A ty si koko. No poj! Čo teraz? Počkaj, musíme tu niečo zistiť, lebo tu je niečo pridané nové isto. Isto nám tu niečo dali. Pozri sa, čo tu je, pozri sa, čo tu je. Tu poď. Počkaj. No, to som videl. Čakaj, povedz mi, aká to je farba podľa teba. Čo, táto zelená? Vidíš, že to je zelené. Takže to nie je ženská farba. Ale počkaj, ty myslíš mikinu, alebo tuto, tento obraz, toto celé. Mikinu myslíš? Si retardovaný? Je tam napísané, myslíš mikinu, alebo celý ten obraz? Je tam napísaná mikina, však mikina je v takej farbe, nie? Čo, zelená je. No tak, poď sem, musíme sa odvážiť na začiatku a na konci. Nedalo sa to náhodou, koľko vážim? Čo ty kokos? Zohni sa k tomu, koľko tam je? 80? Čo ti jebe? Neviem, to je viac, ti jebe? 130, 40, neviem. C-čkom sa skláňaš, to je 80, kamoško, to mám jak v realite, poj. Ja chcem trhle je scope, či zoom. Aha. Halíc, ďakujem. 80, ja mám 79. Čo ti jebe to vôbec? Až jak v skutočnosti. To je pičovina. Počkaj, tu je nejaká novinka, to tu nebolo predtým, dívaj sa. Čo to tam je? A to čo? Musíme na niečo prísť, lebo tu sú nejaké easter eggy, ktoré musíme hľadať, že tu sú nejaké veci, ktoré sme my nevideli v hre. A vysvetli mi, čo je toto, čo to je, čo to je? To? No toto čo je? To keď ja budem spať v tejto manželskej posteli sám, tak ty tu môžeš akože vytrtkať toto do huby. Dobre? Tu sledovať hlavu. Hneď prvú noc. Halis, ďakujem, Xenodikes. Týkos, tu nejaký väčší šprint. Dobre, pizzu tu máme, jedlo tu máme. Koľko máš peniazy? Ja mám trojku. Ja mám trojku tiež. Počkaj, to je asi moc potichu tá hra, ja si trošku zvýšim. No ja to mám v pohode. My summer car mám 3%. Na koho to necháme? Čo, 20? Ty kokot, bol si v kúpelke? Ti kokot? Poď sem, ti kokot, poď sem. Čo je toto? Ti jebe. Čo mám poslindané cecky? Pozri sa! To je, keby si mal cecky od sebe našli. Vieš, čo sme tam vtedy robili? Viem, čo sme robili. Ty nevieš. Nejebali sme, kľud. Ale pozri, aký má rameno ten dement. A že je suchý. Pozri sa na toho skurveného pokoda. Čiže, ale to som normálne úplne... obal, ty kokos z oného. Obal normálne z Playboyu, pozri. Alebo nejakého maximum, no, vieš, pre chlapov. No poj! Musíme to rozbehnúť. Ideme tu niečo ponachádzať ešte. Počkaj. Tento pokus neplatil. To čo je za fotku jebnutú? To týka pobral takéto kokotské fotky. Není ťa počuť, a už je. Už je. Dobre, ja vôbec neviem. Dobre, vydrž. Povedal, že máme... Čo povedal s tou motorkou? Nemôžeme chodiť na motorke, že? Na motorke nemôžeme dvaja chodiť, inak všetko môžeme dvaja. Ty vypadáš jak úplný kokot, fakt. Prečo si dal klobučníka zrovna? Ježiš, klobučníka, ďakujem. Behu, ďakujem. Oblečený takto, lebo som videl, že ty zoblečeš červené tričko, vieš? Videl som to. Že ty sa zladíš, ako kokotko. S topánkami. Maťo, dáme stávku? Akú? Poď sem. No. Že toto? Zober to. No. Máš 3 pokusy, Maťo, hej? Ja to mám chytiť, ty kokot. Zober to. Jak to chytím? Že zohneš s C-čkom, ty retard? No. Klikneš. No, dobre, poď, mám. Poď sem. Postavíš sa sem? No. Tuto nie som. A skúsiš to trápiť. Ale počkaj, ešte to necháš. Čím to hodím? Čiže klikneš podľa mňa iba, alebo vyskočíš a klikneš. Prvý počkaj. Neplatí, dobre, idem len dobre, skúsiť. Dobre, skús. Prvý neplatí. No jasné, dobre. Dobre, bež, zober si ho, máš 3 pokusy. A ak to trápiš, platím zajtra obed. Ak to netrápiš, tak bohužiaľ ideme na steak. Kurva, nec, ty kokot. Čo robíš? Si jeblý. Poďal to? No. Dobre, ja počkaj, to neplatilo! Ja som sa preklikol, ešte raz by sme mali, hej. Počkaj. Dobre, 3 pokusy máš, poď. Dobre, ešte, odteraz. Hej, Luke, vidíkes.
Proč se nepostavíš? Čakaj, už stojím, čakaj. Tak to vidíme nám, toto je přesně ono. No. Prvý pokus mimo. To byl prvý pokus. Musím nadměřit víc. Ty koko, ty už si lepil, čo? Nejpsa, alebo nevieš vzdialenosť teraz, ty si dement. Ale ja to neviem. Ty asi že. Ten obraz už dneska Mikina si robil ty. Ty koko, sebo to vie. Jak ty dokážeš zložiť auto, keď takto hýbeš, ty debil? No nič. Podľa mňa to bol koš, no to ale tam není sieťka. Počúvaj, musíme to nejako ošefovať, čo im vlastne robiť. Poď k tomu susedovi pozrieť, či tam niečo nie nové. Či k našemu újkovi. Bežím. Sa jak hýbeš, ty blbec. Myslím, že tak ty bežíš, tebe jebe, tak to chcem za... Čo ti jebe? Piče! Ej, Luky, ďakujem sám, ďakujem pekne. Z tvojho domu po tom mlieku, tak to si tam presne hýbal, ty kokot. Presne. No poj. Počkaj, musíme si dať plán, je 20.13, ešte začíname hrať. Takže musíme rozbal darček, čo v tom je. Čo tam je napísané? Vlado. To je pre mňa. Vydrž. Patok, nebudem rozbalovať tvoj darček. To je pre Vlada. Je pekne, si videl, jak kľačíš, ty koko. Random gift money. Oj, dobiče. Ty si dostal peniaze? 600. Tak tebe jebe a pre mňa darček je kde? Ty máš túto fľašu. Ty si alkoholik, nie ja. Super. Dobre, ruksak jak si je máme, dobre, čo tu vedla? Skúšaj doma, jdem pozrieť traktor. Nápis hore vidím, no. To sa vieš, jak bežíš, to ti normálne musím nahrať. To si nevidel, ja si to tak neutekám, tak retardovano. Počkaj, neviem, jak to... Počkaj. Musíme si dať plán veci, čo dnes akože spravíme. Chápeš, nech máme proste... Áno, tomu ver, každý jeden deň bude taký. Musíme si spraviť proste veci, čo budeme dneska spraviť. Dono nefunguje. Lemon Craze, ja budu 10 ječek Dono. Nazdar chlapci, teším sa na to, čo urobíte. Hej, Lemon, ďakujem ti veľmi pekne, staré, za aj tebe. Díkes. Takže ty máš 3600. Halo, ty ideš na nákup prvý. Počkaj, ale tam jedem sám. Jasne, že tam jedeš sám, vysať tam, čo si stalo, Češi, jebe, hneď ťa zabili. Počkaj, my musíme nejako prísť. Loďou môžeme ísť. Loďou? Príbom domov. Áno, vlastne viem, kde prídeme, však tam k tomu kostolu, alebo kde nie. Hej. Tu ešte isto niečo bude. Poďme aj duchov naháňať a všetci do pičoviny, hej? Duchov pôjdeme naháňať, pôjdeme ich loviť. Tým poťákom ich odhodiť, že? Viem. Počkaj, v prvom rade by sme mali vieš čo ísť spraviť? Ísť na ten ostrov. Podľa musíme ísť najskôr na ten ostrov. Počkaj, dobre, povedz mi jednu vec. Udržoval si kuchyňu v čistote alebo nie? Tebe jebe, šťal som na zem. A ja do píče, ale musíme to dneska... Počkaj, ale nebývaš tu už sám, už budeme dvaja. A budeme to aj babi nosiť. Takže musíš, musíme to čistiť. Budeme to utierať. Počkaj, keď tu niečo napíšem do tohto, uvidíš to? Počkaj, to skúsim napísať. Tu sú nejaké staré veci, drevo pre... Čo tu je, ty kokot? Vydrž. Napíšem tam, že... Počkajte, Heperko mi píše čosi. Dobre, takže drevo môžem robiť iba ja. Dobre. A... Čo si mám ešte zarobiť ako peniaze, ty kokot? Zatiaľ. Mne to nebude dávať peniaze? Alebo žumpu, alebo tak? Nič? Bá, žumbu budeme môcť robiť dva, asi myslím. Asi. Dúfam do piče. Napíšem tam, že... Čo tam napíšem, že... Otázky máš po piči. Bla. Čo ti bevieš, ak stojíš? Skús. Bože, tam napísané, či nie? F-ko. Nemám tu nič. Nič? Dobre, takže to nemusíme používať. Dáme nám niečo iné. Takže teraz môžeme spraviť... Kone, neviem, čím začneme, Maťo. Ako s autom určite nemôžeme začať. Prečo? Ty chceš hneď začať robiť auto? Ja neviem, necíti sa na to? Vôbec, ja som to robil vtedy po týždni, ty kokos. No. Niečo tu drblo. Ja som to zložil, naštartoval a zhorelo mi. Hneď na začiatku? Úplne hneď. Hneď si ja spavnul?
No, začal som robiť proste motor. Kde rádio, kde rádio, kde rádio? A potom mi zhorilo, ozaj, koko, kde je? To bude vnútri asi. Rádio. Nemáme tam si to ani píčiť. Najskôr musíme ísť na nákup, hej, podľa mňa. Počkaj, tu musím byť niekde rádio. Áno, však, presne tak, na nákup. Hľadaj, tu nie je, musí byť. Čiže, kde bývalo rádio? V izbe? Á, mám ho, mám ho, mám ho, mám ho. Okej. No jasne, musíme ísť pre baterky. Koken bukela. Takže loďou môžeme ísť obidvaja, ale aj oným. Vlastne počkaj, v traktore len jedno miesto. Jedine, že by som ti skúšil na strechu alebo čosi. Podľa mňa sa odvezeme v traktore, kde si na tú lyžinu majú vniž alebo kde? Nie, môžeme ísť oným, pozem. Poďte to tu niekam. Ale neviem, koľko bateriek tam ide. Poďme loďou, ideme do mesta, ideme do mesta pozrieť. Ale koľko je hodín? Neviem. Poďme loďou, no. Ale môžeme ísť jeden na traktore a druhý na motorke ináč. No, asi traktor si vyberám. Najskôr dáme loďou testovačku a uvidíme. 12 bateriek, 12! Čo žere tá loď? Za benzín. Len či tam, ja si nepamätám, či sa tam dávalo akože... Budeš nevolať loď. Počkaj, čo si nepamätáš, čo? Že či tam išlo z bandasky? No. Alebo z... Strašne vypadáš. Z bandasky? Ty si jebnutý, pozrieš, ak vyvedáš. Z bandasky sme tam dávali. Ty sa nevidíš, čo robíš, ty kápeš? Ty nevidíš, aký pár postavička. Ty si jeblý, ty nevidíš, či si tam, čo si tam robil, ty sa zohýbal. Pozrieš sa, čo robíš. Pozrieš sa, čo robíš. Ty jebe? Dobre, zaštartuj to, ideme. Tučniak na brúšku, keď sa kotula. Po brúšku. Kde mám sadnúť? Rádio ide pre každého individuálne. Či chodíme takto pekne oblečené aj pohľad? Nedá sa to synknúť, aby ja keď pustím rádio, aby ho počul aj on? Tričku. Vieš to naštartovať, Maťo? Idem na to, vydrž. Ja som z dediny a to nám nejako. Sme druhý najväčší stream na Kiku, ale to musíme otestovať, vieš ako? Počkaj. Maťo, musíš si sadnúť najskôr. Snažím sa. Maťo, robíš prosím? Už sedím, ticho. No, dobre, to bolo ťažké, ak blázer. To nebolo moc ťažké. A že keď sedíme, tak nemáme kraučovať. Nemačkaj C-čku, keď sedíš, dobre? Až keď sa akoby postavíš. Počuješ? Ideme. Ideme, poj. Ti jebe? Tak som z dediny, ty, keď som vyrastal, aj na onom. No poj. Do mesta, vieš, kde to bolo? Ja sa nebijem. Toto ty tu sedíš jak nové ony mačo. Čebe jebe, keby si vedel, jak tu setkáš, ty kokos. Počkaj, vyťahnem tabak, potom si dať nový. Čo, jebni si, hneď sa nabíj. Počúvajte, Jet, sme druhý. Koľko nám chýba na prvého na Kiku, aby sme boli? Musíme to oslaviť jedným rýchlym spavom, keď... Počúvaj, Dendoxo, prosím ťa. Vypneš na 10, 20 sekúnd. Na 20 sekúnd vypni slow-mo, prosím ťa, a potom daj naspäť na 2 sekúndy, ak môžeš. Potrebujem si pozrieť ten chat, jak letí. Hneď teraz, keď tu je toľko ľudí. Prosím vás, každý napíšte aspoň jednu správu do chatu. Ty blázen, ja to ani nevidím. Ten na skrine, myslím. Maťa, neviem, že je zletý retard. Ja idem dobre. Dobre, lagol mi chat, mne zmizol chat, ja nevidím chat. Mne zmizol chat. Kamaráde. OK, dobre, dajte to späť, vypni to. Daj ten slovo na 2 sekundy, prosím ťa. Odjebali ste mi chat. Gale rodíka ten rýsa v 4 mesiace, ďakujem ti. A Lemon Credit za tvoje 10 eur ve dono, díkes. Isto sme niekomu vydrbali v internetu momentálne. Maťo, ty ideš úplne zletý dement. To sa ti len zdá. Maťo, doľava je ostrov, okolo toho ostrova musí... Ja to hentame ten ostrov, čo ti jebe? Dobre, ideme dnes. Dobre. Ostrov smáš. Pravdu. Možno túto, aké toto proti toto. Neviem, či tam ďalto, alebo hentam naľavo. Tak uvidíme. Dobre. Čo máme dosť benzínu, nie? Pozeral si tam, tuto máme benzínu? Nie. Pozri sa ty. Čo tam mám ako, čo tam mám? Prst? Dobre, to je. To nie je prst, niečo dlhšie, čo ide až na dno. Dobre, to je, neboj sa to vydrží. Istoj.
Potrebujeme že vraj potrebujeme 23 tisíc ľudí na to, aby sme boli prví na kiku. Dobre, pohode. To asi nestíhame tento život. Počúvaj, Heperko, jak ma počuješ? A jak si s tým Nikom v kontakte momentálne? Povedz nech nejako synkne rádio, keď ho pustím ja, aby ho počul aj on. Aby sme to nemali zvlášť. Dá sa to synknúť nejako? Dobre, bude, no, bude isto. Bude! Nebudem ťa cez ten motor, chápeš? Ak iba šuškáš, no, ty demento. Si jevnutý, ja to šuškám. Dobre, dobre. Lepka piči, to dá fixne. My sme normálne zhodili chat, to je halus. Dobre, že vraj nám v update synkne rádio, aby... Lebo teraz je tak správne, že ty si pustíš rádio a ja si ho pustím zvlášť, vieš? Aby sme mali jedno spoločné a môžeme si pičovať do čo počúvať ako budiny. Áno. OK. Hej, Perko, a jaká je šanca, že skočíme na traktor a ja mu skočím na strechu a odvezem ma? To by sa mohlo dať, nie? Zatiaľ to ide. Gáver, ďakujem ti. Počúvaj, Maťa, ja hovorím, že nám dojde benzín. Ty si spravil obkluku, ty koko normálne. Ale ja som chcel výlet. Preto mne počul ten Samsung. Lebo to moc nahlas, vydržte. Už nám nedojde, je to vypočítané. To vyžere moc. Jebeš, to je ona. Moja osmička motor. Čaj, kde je dva mesery zap... A ináč, hento, počúvaj, hento, čo tam je napísané, Heperko, prosím ťa, to respored on Twitch, daj radšej preč, aby nemali ste náhodou tlaky, že si tu problémujem Twitch na kiku. Čo nedáva moc zmysel, chápeš? Maťo, na 100%, dobre, môžeme ísť do znovu, Ja ti garantujem, že nám dojde benzín za pár sekúnd a budeme, jak ja keď som išiel na Mauricius, čo mi tam skapala to loď, ja som myslel, že umrem na mori normálne. Čekaj, ale teraz nezavoláme kokota, čo ti príde motor vymeniť celý. No, ale vieš, čo je problém? Že my tu nedoplávame ani na kraj, lebo tu sa utopíme podľa mňa. Prečo? Či už plávať, či čo? Tu sa nevie plávať v tejto hre. Ja som plával, jebeť, že sa vie plávať v tejto hre. Ne? Celé to jazero som preplával, lebo mi došiel benzín na čatku. Fakt? Ja som sa mi zautopil. Nie, ja som normálne plával. Prečo 15 sekúnd slovo? Neviem, stačia 2 sekundy slovo moc. Môžete to niekto zmeniť na 2 sekundy miesto 15? Ďakujem. To mi myslí, bude nevadí, tak to otestujeme. Už je 2? Res, my nejdeme na ostrov. Chceš na ostrov? Či kde chceš ísť? Nie na ostrov. No už je ako neskoro, už ideme do mesta. Už si ako no, do mesta, rozhodol. Áno. A som smetný ako koľko, dokamže ja zdochnem. Aha. A ja ty kokot. Ty kokot. Na tomto streame sa hovorí ti, nie ty. Ty kokot. Za chvíľku sme pri pive. Pivečko, uje. Aha. Čiže padá vám tu niekomu stream, alebo čo dal, alebo niečo? Či je, si počítame. Ešte aj náspäť by nám to vydalo, ale... Počkaj, čo padá každému? Počkaj, máme kanister? Ty si nezberal kanister, že? Ty si kokot, ty si nezberal kanister? To ja som kokot, ja som šofér. Čo ti jebe? No naspäť neviem ako kámo. Ja som myslel, že máš kanister, že na ňu sedíš. Aha. Si videl svoje ločky. Počúvaj. Ty si retardovaný, fakt. No. To bude horšie, než som myslel. A ja som... Takže zbytočne sme zamýšli, lebo vlastne my sme zamýšli len pre benzín, chápeš? Nie, ideme pre jedlo, čo si ti zjebe? Pre jedlo a pre vodu, ty si nás zarobil 6. Keď vypijem slovo moc, zamrzne mi okno. Ja som... Dobre, sekla mi iba chat, alebo aj stream chat. Keď je pod 15 sekúnd, tak to bude padať každému. Nie, či? Stream aj chat vám padá chat? Tak skúsme 5 sekúnd. Čo je 9000 ľudí? Ale dovie koľky píšu do chatu, chápeš 9000 ľudí? Aha, 15. Čo tu je? Toto tu nebolo, takáto zastávka bola? Nechod na kráti dement! Jak to dáme do vody potom tú loď? Ale prestaň... Dobre, čakaj, nedávaj C-čko, nemačkaj C-čko. Najskôr Enter. No. Až potom môžeš. Pozdal sa, prosím ťa, behaš tu jak debil. Ukáž? Keby si videl seba, ak behaš ty kokot, tak to by ťa rýchlo mrzelo.
A to tu bolo, to tu nebolo. Toto tu ne, ja som toto nemal isto. Nie? A na čo by to tu bolo, že to si v škole alebo čo? Nie, sa môžeme ísť na predstavenie, tu by predstavenie. Divadlo. Čo jebe, a jaké? OK. Nepadá mi ani kok, aj keď vypnutý slowmoc? Kto vie, kvôli čomu to je? Koľko to som tak dlho nebol? Rok vlastne. No, to je po piči. Ja som smedný jak hovedo, potrebujem sa napiť rest. Rýchlo. No, no, no. A som aj špinavý, aj hladný, aj stres mám. Cigu potrebujem. Nemáme cigy? Ičko, nemáme. Prosím? Ičkom, že boli cigy. Nemáme. No, nemáme cigy, ale musíme to nakúpiť. Du, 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 du. Máte synknutý čas? U Maťa je nejaká tma? To neviem. Ja tu mám... Keď sa podrieš hore, tak môjim smerom, dívaj sa. Vidíš slnko? Nie. A vidím, je väčší, vidím. Dobre to je. Dobre. No ale serus! Čau, starý! Piče! Krausik, ďakujem veľmi pekne. Máte pozdrav ho. Serus! Serus? To isto rozumie. Malá uda. No, zarobil si 600, takže ideš. Počkaj, ťuknem tam aspoň za chvíľačko, vydrž. Vyhrám vám na nejaké peniaze. To si kokot, pozri sa hneď. Malta syndrom, aha, hneď? Nie, to som si zobral z teba príklad, ty kokot. Ty si hráč, nie ja. Dobre, vydrž. Jak dám štart? To čo? No dávaj. Peťková hra je najviac. No dávaj, to stačí. 5 eurové sú akurát, daj. Rest, nie že ti najbu, ovšem vlastne na kliku ti nenajbu. To je pravda, super. Za gambu? No, val. Mi príde dopis z oného, z ministerstva, no, teda, z ministerstva. Že som hral automaty. No, a ja si toho kecam, takže ja mi dajú pokutu hneď. Dobre, počkaj. Dobre, do 50 hram ja. Ty kokot! Vyhral som. Počúvaj, to za moju stovku hráš, ty kokot. Ja mám 2900 už len. Ale piču. Ja mám 2900. To si kokot? Počkaj, a ja mám 3500 a mne to zobralo. Tak to si kokot? Tak my platíme dvojnásobok. Nie je zle. Takže ty hráš vlastne za moje peniaze aj. Dobre. Počúvaj, ty si dal kilo, ja som dal kilo a my hráme za 100. To stovka išla komu tomu kokotovi modrému a môžu žať? No, dane. Nevadíte, dobre, máme tu dane. 100%, nie. Koľko to je percent na 50% na dane? No, milión. Čo ti jebe? Tak počkaj, počkaj. Takže my musíme zarábať obidvaja? No, musíme dosť zarábať. A každá jedna vec nás stojí obidvoch. Áno, super. Dobre. Dobre počítané. Takže... Dobre, čo mám kúpiť? Hradí automaty, točík. Ja teda niečo nakúpim. Poďme, potrebujeme... Čo mám kúpiť? Počkaj, smedný som, pivo na 100%. Maťo, kúpil som pivo, koľko ti to zoberie, hej? 3, 2, 1, teraz. 75. Počkaj, 75? No, myslím. Vonku máš pivo, keby potrebuješ. No, isto, že potrebujem. Koľko, ja som strašne smedný, uhni. Počkaj, 74 každému, ale koľko to stojí? 150, takže máme, jakoby, tak my sa skladáme teda, tým pádom nejako. Asi, počkaj, neviem teraz, moja hlava to je vypočítať, Maťo, mal som 3500, keď som kúpil pivo, mám 3426. Vypočítaj to, koľko no, mne stalo? Mne to zobralo 75. Mne to zobralo koľko, keď som mal 3500 a mám 3426. Čo ja viem? Takže počkaj, ja som... Dobre, nie, tak polovicu. Takže polovicu z nákupu, to znamená, že... Nám to stiahne tú čiastku, ale polovicu tebe, polovicu mne. Takže musíme nejako spraviť, aby si dokázal zarábať aj ty, lebo ty keď budeš na nule, tak nebude ja potať s čím platiť. Takže no, potrebujeme, aby to si... Je to. Budeme musieť makať. A čo ja si môžem, jak môžem zarábať peniaze? Počkaj, idem to zistiť. Hej, Perko, ale počúvaj, musí... zisti, keď budeme robiť jumpu, či ju môžeme robiť aj ja, aj on. Vieš, že on urobí pár, ich odovzdá a ja ich pár odovzdám napríklad. Zistí to. Je bandaska oranžová, je benzín do lode. Rest. Je to nejaká kupuj. Bandaska oranžová? Vidíš ho? Aha, vidím, tu. Kupuj. To je... Aha, máš pravdu. OK, 2T, 5 litrov, berem.
Nemáme signuté počasí u Maťa prší? 99? Čo ti jebe, čo kradnem? Dobre. Počkaj. Poď sem, čo si kúpil? Normálne benzín, do loďky, poj. Už nám to neskape vlastne. No bral si to z tohto regála, ja tu vidím kávu. Nie, choď do piče, nám toto normálne. Aha. Baterky. Na čo sú nám baterky? Aha, do rádia. Zober. A jedlo nejaké nepotrebujeme jesť? To máme doma. Videl si to tam? Dobre, koľko baterek mám kúpiť? 4 sú tu a potrebujeme ich, zoberiem pre istotu takto, 12. Dobre, tak my môžeme zarábať spoločne na žumpe, že raz rozdám ja, raz ty. No, dobre, super. Počkaj, kupujem. Dobre, poď, ideme. Cigi! A pivo kto odniese? Ty, počkaj, to tu necháme, lebo pivo doma máme a keď budeme náhodou v meste, tak tu máme, vieš, a spôsob môžeme napiť. Okej, dobre. To sa ešte napijem, čakaj. Počúvaj, poď sem, kúp si cigy a daj teraz ičko, máš ich pri sebe alebo nemáš? Počkaj, čakaj, dopijem. Nemám pri sebe cigy, musím si kúpiť aj ja. Dobre, bež. Dúfam, že mi to strhne, ty kokot. Ja si to strhne. Jasne mi to strhlo, ty vyjebanec. Jasne že, ty si chcel fajčiť. 14 za cigy, super. No... Dobre, poj. Čo robí ty dement? Ty kokot. Doťukal si na automat, ty dement? Už bežím, nedoťukal. Tak ho doťukaj, ty retard. Ty si neblý, ty si tam nechal peniaze? To kde si? Počkaj, my sme tu mají minútu a už je bordel všade. Počkaj, mám šťastie, dívaj sa. Aha, je to na hentých troch prezidentov, pozri. Kurva, škoda. To si vyhral 4 za 5, ty dement. Či nie? 10. Čo je to stredné? Ja neviem, to je výhra, aha. Koko, ja zarábam, ti jebe a investujem, pozri. Nie, to je celková výhra asi. Ale idem, aha, pozri. A to nám to vyplatí. Prosím len toho, do piče, škoda, keby tam bolo troch hentých. Prosím, rozberiem tabak, niekto som bol. Dobre, Heberko, okej, sejdeme to po... Vždy to musíme po nejakom progrese sejvnúť, že keby to náhodou padne, alebo niečo. No jasné, dobre. Aha, ty koko! Máme 90, dobre, ešte zarob. Počkaj, čo keď nám to dá? Čo keď nám to dá? Aj výhru obidvom, keď to vyplatíme. Dúfam, že je to tak, spravené. To je bola jeba. Dobre, máme 100 náspäť, vydrž. Posledný spin. Prosím. No to nie, to je v piči. Dobre, máme čosi. Máme profi 10 doláčov, takže teraz správ, vyplať to. Týmto modrým? Ja neviem čím. Je tu zelené a modré. Nie, to nie je, druhým. A to zel... Podľa mňa vyplacené je pokazené, musíme to prejebať. Nie. No. Aha, mám 3505! 3505! To jebe, 3900! Ježiš! Koľko máš? Mr. Profit, mal som 2900, keď sme sem išli, nakúpili sme cigy a benzín a mám 2900 naspäť, po piči. Tak, my sme... Ježiš, hneď peniaze. Nechal si tam cigarety na zemi. Čo? Píčovina, ich mám nabité normálne, keď dlčíš cigarety, dáš F-ko, tak si ich nabiješ do rvačku, alebo kde si ich najbeš. Už fajčím. Tu sú na zemi tie retardy, vidíš ich? Či vidíš ich? O, nevidím ich, ja ich mám vlačku, to je nejaký buk. Aha, tak to vyhnem preč. Dobre, ber to a ideme. Čím fajčím tú cigaretu, rest? Čím mu fajčíš ičkom. Okej, ide to. Stávka to sú není stávky, že? Ale počkaj, ten Botrix by už mal zbierať body, že? Píči vám nejaký Botrix, že koľko máte bodov alebo tak? Či sa budú aj využívať potom? Points. Dobre, máte points, dobre. Lebo s tými pointmi potom budeme vedieť niečo spraviť, mičet. Teraz nejaká žena v čete u mňa sa pýta, že kedy budeš mať ženu. Že či budeš mať ženu aspoň v hre.
Ale prenechám to Maťovi, on má v tom prax. Aha, tak ty nemáš. Čiže podľa mňa, keď to bude hento spamovať furt do okoliečka, tak bugnete ten program. Počkaj, tu bude vlastne ešte aj robota s tými letákmi, budeme môcť rozvádzať letáky. No, to neviem ani, to ani neviem, že sa to robilo vôbec. Fakt, tu roznášaš poštu normálne. Tak, vôbec. Nie, ja som kokot. Ups. Počkaj. Vidíš, ja idem na... To čo robíš? Čo tancuješ? Čo ti jebe? Ja som za bugolas, ja som demina, budem mal celý, keď som sedel. Čo robím? Čo robíš? No to ťa vyjebe. Jak... A, už... Čo ti? To bolo príčerné, ale sedíš, dobre? Ja som dement. Čakaj, natankujem. Počkaj, nesedím, počkaj. Počkaj, ja som niečo dojebal, ja som spravil to, čo som nemal spraviť, chápeš to? No to si fakt blb. Sadni si, enter. Ticho, idem natankovať, ticho. A dobre, dobre, dá sa to zbúknu, dobre, dobre, dobre. Počkaj, idem natankovať, čakaj. Poj, natankuj. Tankuješ? Nie, pokúšam sa. Očrbuj mi to. Jebe ti. Čo? Ktoré? Počkaj, idem to očrbovať. To obidve, aj to čierne a to čierne na bandaske. Očrbuje motor, ty si robiť bandasku. Nie, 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 bandasku musíte ti očrbovať. Poď. Vidíš, hubo vzdupuje. Poď. To hubou? Tebe jebe, to nemusíš hubou robiť. Nejím s tým, ty dement! Ja to vidím. Tak ale... Nejde to, nejde to, musíš to ty. Myslím, že to nemusím asi. Aha, už to tankujem, ticho, už tankujem, nemusíme to. Ticho, ticho, už je pol nádrže. Nehyb sa s tou loďkou. Nehyb sa, ostan takto. Čo, ty na mňa klačíš? Nehyb sa tou loďou, rest. Nehybem, ja stojím na mieste, kurva! Počúvaj, tá loď sa furt hýbe. Dobre, neviem, dopíšte z nej. Takto ostan, tak, takto je dobre. Tankujem, tankujem. Už máme skoro plnú. Ja nevidím plnú, takže to budeš musieť odhľadať z titulu, či, lebo ja nevidím plnú, ja vidím ja už, má, už máme plnú, poďme do píče. Zašrbuj to. Zašrbuj to, zašrbuj to. Kde je vrchnák? To ja neviem, ty si to očerboval. Mám. To robíš hubou? Co ti? Ja to robíš chodí do píče, to je strašné. Poj. Môžeme ísť? Poj. Počkaj, ešte musím jednotku hodiť. Som vedel, jak toto vytočíš. Idem zavrieť okno, hneď tam jdu. Čiže hneď toto budem zavrieť okno, sekundu. Že teda musíme oba tankovať. Tankovať. Idem si pre tyčinku ešte. A vyštím sa, že na nás nedojde mňa. Teraz to zapadli sme. Ďaleko došli. To čo sa tu deje, ak mi brda povedz? Maťo! Vydrž, ja to opravím. To sa ani nepohol, ani o milimeter. Krauzi, ja ten nový sám ďakujem ti. A Lemon, že teraz je tých 10 eček do no, díky sa. Počúvaj, Maťa, som smedný ako konuš, chápeš? Už ideme, už som to spravil, už ideme, už ideme. Ticho, idem cúvať. Jak skápem, tak je to piči, celé ideme znovu. Drsta, drsta, drsta. Spátečku najskôr.
Dobře, dobře. No, to už vytočíš, to už vytočíš. Jebeš, jsem... Musíme si rychlá ten ostrov. Tam je studňa. Drsatý kok! Sedím či stojím? Sedím či stojím? Kot, sedíš! No. Co žereš? Tyčinku. Dobrý, pojď. Kouka, já mám v autě. No. Na ostrove si pojďme prečinku. No. Tu čajku na konci, to dá Maťo. Dobre, ja som ten s tou predkoškou, len som si ju natrhol. Takže vyliečený už, dobre? Takže ten lík z labáku bol fake, hej? Na klíč. Ďakujem veľmi pekne za ten sub, díkes. Ešte, díky za ten suby, tady suby. Sub som trošku hlasnejšie môžem, keď pristajme. No poďme. Kde to máme doma? Počúvaj, dá sa na tieto loďke preraďovať či nie? Ja neviem, my ideme furt na jednotke, ale bože, to je automatik. Ten babeta, vieš? Ideš? Furt. Ja to nejdem skúšať, lebo nám zhorí motor. Už sme tu, pozri. Jakov! Hm? Čo, máte peniaze, alebo čo? Dobre, stoj. No, stoj! Počkej, keď kľúde, ja som oný. Plavčík ti jebe, dívaj sa, presne. Dobre, budem sa okamžite napiť, lebo skapem. Tu mal by niekde studňa. Mám ju. Poďme natankovať do huby. No, povej, povej, povej. Prečo si nepil pivo? To pil, ale čo... No to ja zve. To som si 4 jebel. Môžem? Čakaj. Ide to? Nejde. Vidíš ale to? Ale ty si jebnutý, ty si bol úplne inde. Jasne, že ide voda. Tam slop. Jo, nie, počkaj, skúsim ja, možno to musím skážiť. Ja to vidím, že to ide, normálne to ide pekne. Už teraz ho vidímaš. Aha, tak teraz to nevidím, no, tak to musíš sám si tankovať. Popiči. Idem si po tyčinku, čep, hneď som tu. Jakú chrbticu má. Čo má ten koho za chrbticu? Tak luk. Bude prdá sem, ja mám takú istú, ty kokos, jau. Ty máš presne takú istú chrbticu. A ja musím piť, ale napijem sa trošku. Dám si, keď sme tu. Pí. Na gok, na gok. Tak nasladla je tá voda jakasi. Čo tu je? Sauna, píčovinky. Chceme niečo odtiaľto, či nechceme? Káme vietu. Čo je to? Toto je jeho ohňostroj. Ten foťák tu necháme, či čo? Ty si jebnutý. To čo robíš s tou rukou? To už je spúšťať svetlice a nemáš ohňa, ale máš? Iba jedno som pustil. Kamnicu potrebujeme, či nepotrebujeme? Toto zoberiem asi, toto na svetlo. No, dobre, daj to do loďky. Zober tú pasu na ryby, budeme chytať ryby. Okej. Maťo? Áno? Kde si zaparkoval ty retard? Molu. Do piče! Ty si nechal zaradené. Nenechal, veď som vypol motor, na 100% som sa dal, že shut out motor. Choj po kraji, ty dement.
Počkaj. Nemíš, že mě ukradl loď, ten kód běhá na lodi. Počúvaj, na 100% tu ostala normálne priparkovaná, tak pichne. Ale nedal som kotvu, mám tam kotva, tam je. Ty si nedal kotvu, ty dement. Tam podri, je kotva? Podri sa, on má našu loď, ty dement. Kto? Tak poďme ho priebať, ten dvaja. Vidíš ho, či nevidíš ho? Nevidím ho. Tu je proti mne. Tak ho zajebať, ja nemám ničím ho, či ho ja nevidím hlavne. Piču, tu máme loď, čo si blázen, divaj sa, som vedel, že mu len trošku pofúkalo, divaj. Ďakaj, neprvi. Aha, ty kokot. No a to jak musíš zobrať, ako teraz mi prosím a povedz. No... Ty si dementný, fakt! Počkaj, ale vidí, ja viem plávať, kľud, ja viem plávať. Vidíš to? Jakoby nic. Ja ho dotlačím v tom... A teraz, keď tam akože drbneš do hĺbky. Ale ja nedrbnem do hĺbky, lebo není... Pomoc, co by ty ma vidíš? Hej. Čo to kurva? Dávaj, skoč. Skoč do nej, skoč do nej, ty dement, využi to! Počkaj, využi to, dobre, dobre, kľud, už tlačím naspäť. Bachni, kde neprejde jen ten. Nie, už som dal, ja som nevystrčil packy. Ty jebe, ja ho môžem dostaviť, ale seš, kde seš, aby bola. Seš tu, pri teba? Ide. Donesie veci, Resťak, donesie veci. A prečo si tam nechal tú loty dement? Tak, kde? Ty ja uvidím tam, nie, ja uvidím tam. Čo si kokot, ja ho mám tu už. Tak tie, no tak my sme v piči, kamarád. To sme v piči. Ja ho vidím tu, tak chod si aj ty pre svoju. Mne je zlé, to nemyslíš vážne. A môžeš do nej nastúpiť, či nemôžeš? Ukážem to, skúsiť. Už som v nej. Fakt? Počkaj, mne zmizla, dobre, dobre, už vidím tvoju. Už vidíš? Nice, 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 nice. Ja si mám sadnúť, keď si sadnem, nix, ďakujem. Keď si sadnem, tak pohoda už je tu. Tak sa objaví, okej, okej. Jasné, dobre, dobre. Idem pre ne veci. Ja tu budem sedieť, budem tu. Stráž tú loď. Áno, strážim. Stále lepšie, ak funguje GTA Online. Počkaj, máš tam tie veci, čo tam... Počkaj, Maťo. Nákup no. Tam je? Jasne, že tu je všetko, je tu, neboj sa. Poj. Nemôžeš to cuvnúť? Tebe? Idem tam k tebe. Počkaj, nie, už nemusíš, už tu bežím. Lebo ja zase, ale kým tu naháčem tie rýchlosti, ja neviem vôbec ešte tie rýchlosti ovládať. Musím ísť domov, musím to sebnúť, kým sa to nejako bugne. Drž. Takéto náhled ľudí dajú nám lepší deal, však bodaj by, kamaráde, bodaj by. A tam bude problém, oni to budú, vieš... Lebo podľa mňa to je až moc veľa ľudí. Aj keď možno My Summer Car není také nezvyčajné toľko ľudí, vieš? Takže kto vie? Kto vie? Jak bude dosť chatterov a tak, že to bude proste aktívne, tak si myslím, že to bude v pohode. No, machaj, machaj. Takže kto sa bude nudiť sem tam nejakú správičku chat smerom ku mne, nejakú pozitívnu hlavne. Jeden, jeden, to ti na čo vám páš? Však uvidíš, k nám vyjebe poistky alebo niečo. To ja myslím na budúcnosť, poj, pome. Dobre, dobre, dobre. Čo žereš? Tyčinku. Myslím ešte oriešok. Vy ja sme boli jesť, vieš, že sme si bol zobrať rýchlo po ceste? Čo? Kebabíček, tu mám jeden, s dvojitým mesom. Ty kokosko, odkiaľ? Od Teska. Mhm, ja. Vieš sa nakopnúť, či si retardovaný? Snažím sa. Už to ide, nie? Áno, už to ide, jo. Jak dám sap? Hej, mal by si na to nejako prísť, popravde. Maťo, dík za ten sap. Drsa. Teraz hlavne nájsť. Už vidím toho týpka, čo je tu vedľa nás. Ja ho nevidím. Mhm. Obehli sme ho, máme ročiť. Bol vedľa nás blízko? No, s takým pukom veľkým. Hmm. Mám viac ľudí ako Tifu. Nice! A to sme ešte s Maťom nehrali hardcore Minecraft, kamaráde. Maťo, čo keby sme ináč, keď prejdeme túto vec? Áno. Čo bude tak podľa mňa do týždňa, že to máme za sebou celé. No, a ja si myslím, možno skôr. Ja tak počítam tiež pár. Čo keby sme lúpli hardcore Minecraft? To si jebe. To by bolo jeden deň a mali by sme všetko. Uh-huh, určite. Akože, to chcem zabiť raka? No čak ako bez smrte to prejsť celé. A všetky, bez smrte všetky bossov dajevať. Akože ja sa smiem preto, lebo ja by som to dal, ale neviem, či to ty zvládneš. Maťo, ja som speedrunner, rozumieš? Ja dokážem všetko. Ako, na speedrunner som to nedal, ale prečo som to?
Rýbal jsem draka na hardcore. Gól na Finsko? Hej, máme gól na Finsko. Čer, počúvajte. Mám 3 mesiace deal od Kigu. Jak tu vítneme, koľko sme povedali, že? Neviem, jak to bolo presne. Myslím 3K, alebo koľko subs. Jak dáme tu 3K subs, ideme do Finska s Maťom IRL, do tej krčmy, kde sme dneska teraz nakupovali túto. Lebo to sú reálne priestory. Maťo to odsúhlasil. Maťo to Finsko platí, že tam pôjdeme, keď získame gól. A chceš ísť autom? Nevieme ako, uvidíme. Ja by som dal auto. Auto, mal to není na 2 dní potom, tým debil. No a čo? Necháme IRL? Je celú cestu. No, neviem si celú, ale... Iba zastávky nejaké, kto bude šoferovať 3000 km, kokot. Že akoby dvaja sa stredať budeme. Čo ti jebe nás, to je na piču. Ja viem, že fakt radšej lietadlom. No tak ja pôjdem o 2 dní skôr a ty tam doletíš. Keď ja počkám na letisku, na aute. To, počuva, ja by som potreboval nejaký tak kamión, aby som tam mal, vieš, gauč a všetko. No. Že ja vás zoberem. Barnia zobereme. Ako nám zadá to zaplatí, kamošku. Sem spieť, jak si vypnul slow-mo, tak vyjebalo poistky v celé bytovce, ale piču. Nemám národský ladíkes. Želaj nám niekto bujča kamión. Kamiónikom? Ja na to nemám voličak, ale... Kudu máme sabou? Neviem, do 300 možno? Však tu mám druhý stream. Rez, jak sa tu dá? Hej, 301! Ja neviem jak, ale... Ja nejdem bez prekovať, lebo to pohybem. Píče, rejš, ďakujem ti. Som rád, že ideme. Počkaj, kde vôbec vieš, kde máme ísť? Vôbec neviem, ale nájdem to. Zatiaľ to okolo toho ostrova a takto. Dobre, ideme, neboj sa. Nie, ja len pekne setkaj. Setkaj. 302, kamarátko, exi, ďakujem. Piče! Korex, Exik a Aďojak a Šimpi, ďade Saby. Keď máme 304 subs, čiet. Hans, ďakujem. Maťo, sme absolútne zle, podľa mňa. Myslíš? Podľa mňa sme to už prešli. Nie. Teraz to bude, aha, tu. To musí tu byť také drevené molo, nie? Nie? Neviem, nepamätám si. Píče. Ešte dám domu tak pár sekúnd a potom sa otočím a pôjdeme naspäť. Hans, Šimpi, Jeremy za Pašteka, ďakujem za tie vlí, Sabi alebo Sabi, ďakujem. Podľa mňa je to aj za toto zátlačko. Máš furt deň, hej? Ja mám furt deň, jasné, pohoda. Toto bude za chvíľku. Pripomeňte mi, že ten Edward musím zrušiť odtiaľ. Počkaj, Crazy Lemonky v tom 20 subs! Ty blázen! Ďakujem ti veľmi pekne, starý, za 20 minút sabov. Vaček, Mokra, Píp, Al, 5, Upset. Dík za tie saby, chalani. Ideme do Fínska. Počkaj, ty sa otočil? Prepočítal. Tak už zomrem od hladu. Ale píču, nič není, neboj sa. Aj, ty kokot, aj ja, musíme, za chvíľu sme tam. Hej, chváli, vy chceli, aby sme zišli do skúreného Fínska s Maťom, čo? Ale možno uvidíme polárnu žiaru. Čiže dopoveď s nami, zoberieme jedného z vás. Robím si píču. Možno jednu z vás. Brko, not dead. Ďakujem ti. Wow. Borovička, ti sa gibnutý sa bude, ďakujem ti. USB, ďakujem veľmi pekne. Letec, ja tu gibnutý sa pre hnusného a N-word, díkes. Brko, Nufo, Nier, ďakujem. Maťo, my sme v piči, chápeš? Ale dobre sme, ja tuto bude molo, kde si, čo mu jebe, kdeže je? Tuto doľava bude. Vieš, že by bylo najhoršie, keby ideme do Fínska a neuvidíme tú polárnu žiaru. To by ma jebalo inak. A jak sa to dá vypočítať, čo kedy bude polárna žiara? Musíme vypočítať nejakú. A jak to chceš vypočítať? Ja neviem, že tam musí nejakú dať. Keď si nevedel, koľko je 3600 minus 90? Ja som to vedel, len som bol lenivý to vyrátať. Vyžraný! Maťo, kde sme? Tuto to bude už. Tuto doľava.
preba giftolabu, giftlapec, ďakujem. Dobre, sme podľa toho majaku, alebo ďakujem. Ty dojdeš, pozri sa po tvojej strane na ľavo, tuto, tak podľa toho viem, že sme dobre, tuto to bude už. Aha, myslím, že máš pravdu. Tuto by to bolo. Za chvíľku, daj tomu tak minútku a sme tam. Už to vidím, už vidím chodník, jasné, že je, kamoško. It's just cause I'm a nigga. Počkej, niečo sa teda stalo. Ja neviem, či ten blázen giftol znovu 20 subs, alebo niekto 10. Počkej, tu, hej, borovička giftol 10. Jak vyhodíš kotvu? Mne sa... Bugol program! To čo je? Vypol som motor. Vydrž. Enter. Mne sa nejako buglo. Crazy giftol, borovička 10, ďakujem ti, letec. Nemá nám ako ujzlovka. Crazy až 20! Ty si pán. Vyžraný. Vydržte, hneď vás mám. Dobre, žijem. Dobre, berem nákup. Zbytok to môžeme nehať asi zatiaľ. Neujde tá loď? Dúfam, že nie. A jak to mám zakotviť? Však vyťahni, za motorom je kotva normálne. Hodíš to do vody. Piču. Jak za motorom žení. Kotva, ty jebný, do mé, na reťazí. Poď mi sem ukázať, kde tu je kotva na reťazi, ty blázni. Poď. Piču, ty demen. Ty si pekný kokot. Sa to mňa hľadal? Jasne, že ty demen, hľadám reťaz, ty... Hej, Peťa Bunker, ďakujem ti, Petrik, ďakujem ti, Fazen, Patrik a Krejsa, mi ďalších 20 kg s tabou, ďakujem ti veľmi pekne, prebatých 5, ďakujem. Dobre, šok, pohoda, vybravaj sa so mnou. Čo si hovoril? Že... Zobral som nákup iba. Ja by som niečo zjedol, som dosť hladný, za chvíľku budem zomierať od hladu. Piče. Kto tam bol? Kto tam bol? Sorry, Malko. Idem nastaviť rádio. Ej, dobre, čiže už po jednom negiftujte vôbec, to tu bude... Počkaj. Prečo to... Aj vtedy bol N-word pri veľa gipnutých? Čo to tu vykrádaš? Čo to tu robíš? Ja, chcel by som akože nejako tam strčiť baterky. A neviem jak. Keby si videl, jak keď, čo robíš, keď tlačíš. Počkaj, teraz, počkaj, už som niekde videl. To musím odfotiť, čo ti jebe, to dívaj sa, odfotiť mi to, čo robíš. Jedna. Druhá. Tretia. Ten zvolí telefón, idem si vyhnúť. Dovola. Ty koko, to mám jak vypočítať? Zdyni to. Týrka Mugatelová. Grandma. Čo chce? Chce rybu, chce rybu. Píče. Ona mi dá peniaze za to, ja to idem vybaviť. Čiže ale kde ju kúpiš, ty demen teraz? Čak chytím rybu, ty blázen. Ty chytíš rybu, Maťo. Tebe jeb, ja som z dediny rec. Dobre. Čo mi Maťo odfotil? Babka chce rybu. Idem tú sieťku drbnúť do vody a chytím rybu. Ty čo tu robíš? Dávam do rady a kurva baterky, aby sme to počuli. Čo ti jebe? Ale bože, tam ide nekonečno, chápeš tu? Čo, to je dobrý obchod. Nie, že ako z toho, ale do toho rádia sa ich zmestí strašne veľa. Ale píše mi, že tam nájde všetky, ja idem babke rybu chytiť. Ja sa musím ísť nájsť, lebo zomrem, idem sa nájsť. Myslíš, že zomrem aspoň raz? Podľa mňa nikto nezomre, ani ja, ani ty. My môžeme pustiť hardcore, ja nezomrem ani raz. Ja tiež? Nie, ja to nemám v pláne vôbec. A na teba dám pozor, takže nezomreš ani ty. Pôjdeš rádio? Nie. A teraz počkaj. Počkaj. Nepočuješ nič? Nie, nie, vôbec. Skús opustiť. Ka
Kámoško, ja som omylom zrežal všetky parky, čo tu boli, Maťo, všetky. Ty si kokot. Chápeš to, ale oni mali vypadnúť po jednom a ja som ich zjebal celé ty aj s oným. Ty si zjebal všetky. A teraz čo? Ako ja som sa najedol, pohoda. Čiže poďaľ, čo si zjedol ty? Ja som zjedol nejakú takú krabičku, jak keby kebab v takom boxíku. Aha! Moje makaróny, ty kokot. Ty si jebnutý, to neboli tvoje. Boli v chladničke, tak boli spoločné. Zapni radio, hráti? Nejde ani piču. Bo ide, keď... Počkaj. Čiže, presaňte s tými... Dobre, musím to zmeniť. Ideme osprchovať. Vyspíme sa a savnem to. No a ja idem do sprchy. Budeme šetriť, ideme tam spolu. Poď. Vydrži, ja vás hneď pochytám. Patriamu za dve ečka. Dajte radšej hardcore hobo live. Ahoj, divočak inak. Ďakujem, staré. Možno aj to. No poď so mnou, neboj za toho. Čistí ťa to, či nečistí? To si hovoril naposledy. No, čistí. Vydržte. Peťo, Markus, Danci, Pašek, aký to sap, Aďo, ďakujem, Gumadikeš, Zerem, Zeci, ďakujem veľmi pekne za Gildy, sap, Patrik, Sumec, Kima, nové saby, ďakujem, a Crazy, Lemon, Gito, ďalších 20 saps, takže si najväčší pán, ďakujem, Valen, Gito, sa pre vodu, ďakujem. Dobre, som čistý, teraz je na čase. A ja už som. Ticho? Ja počujem, že je otravné muchy zas. No, ticho. Dobre, musíme... Nastrojovať. Dobre, dám save, vydrž, dám save, no, hej. No, daj. To nás ale možno kikne obi dvoch. To fakt? Počkaj, uvidíme. Dobre, je to savenuté a teraz musím ísť z launcher, alebo... Dobre, vypni celú hru, vypni celú hru. OK. Počkaj, máš to savenuté aj ty? Vyplňa ja to? Vyplňa to, jasné. Dobre, teraz chod do toho program files a pustíme to znovu. Môžem to zapnúť rest? Hej, ale cez ten launcher znovu, cez to program files, vieš? Aha, takže cez môj počítač vydrž. Current save, play. Play. Tvoj nick nebudem čítať, ty byl veček. Create lobby, friends only. Môžem to pustiť? Hej, môžeš a napojíš sa na mňa, keď ma tam uvidíš. Som zaujímavý, bude fungovať spánok. Dobre, som v rej, čakám ťa. Jak sa volá stránka, tak mám PC, X Computers, tuším. CZ. Alebo com, xcomputers.com. Nejak už moc ide, ľudí, už idem. Dobre, napoj sa. Nejak moc ľudí, či boti, môžem ti niečo ukázať, kamarátko. Chceš niečo vidieť? Sleduj to. Vypni na chvíľku slow motion na pár sekúnd, iba zistíme, či sú tu boti, alebo sú to reálne ľudia, chat. Vydržte. Skúste. Uvidíme podľa chatu. Vypadá to ako, že sú tu boti, ukáž. Nikto nepíše do píče, to čo je? Asi boti. Dobre, odjebal som si chat. Odjebal som si chat! Dobre, nemám chat. Dobre, už som späť. Soráč, jak vám padol stream, Soráč? Zhodili ste to, vy nie ja. Počkaj, je to možné? Však to nepadá ani pri, keď je XQC online alebo niekto. To čo je? Si hre? Jasne, som tu. Dobre. Dobre, teraz sa musíme asi vyspať, nie? Poď. No, hej, poď. Ale neviem, či je ráno zrovna. Východ je slnka. No, ale ja mám fatigue úplne na max, že som unavený, chápeš? Ja jedno, ty kokda, ja. A tá káva, ale poďme spáť, máš pravdu. Počkaj, jak sa vy... Dobre. No, ja idem na gauči, kam idem? No, ja neviem. Ty koko, spánok bude halúzina. Kde si? No, ja som tu na gauči. A dá sa tam spáť, tam, že sleep? Nemám tu nič také. Tak poď sem. Skúsim ísť spolu do postele, alebo skús tam vedľa? A nemôžem ísť do tejto manželskej, počkaj. Je tam sleep? Nie, nemám tu sleep. Tak musíme ísť spolu, dobre. Čo, tie budeme na jednej posteli spať? A to nie je ani manželská. Láhni si tam. A ty chrápeš jak kokot. Ja chrápem, no, ja chrápeš jak kokot, chrápeš jak kokot úplne. Počúvaj, neláhaj si sem cigaretu, lebo sme dohrali tým, magor. Neboj sa, nefajčím. Dobre, sleep. Už spím si. Dávam aj ja. Vydrž, čo to spraví?
Žmurkol som práve prvýkrát. A ja som žmurkol a už som hore. Dobre, a jeba. Ty spíš vo vzduchu. Ty si spal tak. Dobre, dobre. Dal si tú pasu, daj tú pasu do vody, babke, daj tú pasu do vody, babke. Idem na tú kokot, babka chcela, no ne, babka chcela. Choď mi rybu. Idem. Berich mu, že chytím rybu na prvýkrát. Patka, ďakujem ti veľmi pekne. A ľudí, keď z Hennessy nemáš šancu chytiť rybu, to trvá aj niekoľko dní, kým mu chytíš. Kamarátko, ja som z dediny, ale to ty si, vieš. Čiže ideme si pozrieť, aký tá ryby, dobre? A spýtam sa ho. Sledujte to, ako chytím tupca teraz za vajca, dobre? Sledujte to. Neradte mu ani slovo, čet. Dopíšne dva umot preč? Nedám už. Ja som musel si ukázať, či sú z boti, alebo nie, chápeš. Už vie, jak to má byť? Nevie. No ukáž. No? Čo ukáž, keď tu není sieťka, ty blázen? Kde si ju dal? No tu bola! Tu bola! Mi nehovor, že by musel ísť na smetisko uhľadať. Tu bola sieťka. Ty si dement! Kde si ju dal? Čo som ja s ňou urobil? Veď bola tu. Heperko, keď nám zmizne vec na smetisku, či kde sa spavne? Ej, Toxi, ďakujem veľmi pekne, dobrýho ponožka, ďakujem veľmi pekne na ten Subdiges. Dobre, vo vode není. Na smetisku? No, bola tu. Oh, a vieš čo, aj ten nákup ďalší tu bol, niečo tu bolo raz. Vieš čo to bol? Svietnik tu bol, aj v piči, aj svietnik. 60 samou, ty blázon. Vieš, aj svietnik je v piči. Ty si pán, ďakujem. Hej, máme 405 samou, čet, ty blázon. 456! Ty blázon! Maťo! Sieťka že vraj odplávala. Že... A jak mohla odplávať sieťka, keď bola tu? Tuto bola, normálne tu, kde teraz stojím ja. Tu bola, tu. Ale ne, tam som sa už kúkal. Vo vode už som bol. Čo tam kurva robíš? Už som tam bol. Do piče. No, co do teraz? Piče. No? Odsunť lodný pod loďou? Určite nebude, veď ja som tam... Čo tebe, keby si vedel, tam skočil. Veď, ja som pod vodou úplne celý a není tu. Tak no, ona jak padla po textúru alebo niečo, tak bude, vieš, že? Buď naspäť na ostrove, no, alebo na smetisku. Alebo na smetisku, no. Čo spravíme? Nejdeme pre auto. Vieš kam? No. No. Len akože... No, nemáme jak. Na jednej motorke nemôžeme ísť dvaja. Poveď to skús, len tak pre halus. Neníči, ale padne hra, alebo ja ti... Ja iba skočím na teba, si nedám, že sadnúť, ale iba skočím na teba. Počkaj, ale my potrebujeme tú sieťku. Dobre, skúsme. Ja si že potrebujeme tú sieťku, však ideme pre ňu, ty blázne, nejakú nájdem. Dobrýho ponožka, díkes. Čiže povedzte, keď dáme tabak. Mi hovoríš, že ak zmizla tá sieťka, že to nie je modu. Hlubočan, ďakujem veľmi pekne. Že vraj na traktor môžeme ísť dvaja, jeden na vlečku rest. No. Ja neviem, či je to tak, ale možné. A máme v traktore oný? Benzín či diesel? Ty kokot. Lebo ty kokot si nebral bandásku, vieš? No, aj tá bandáska zmizla, myslím. Či bandáska tam bola, nevidel si? Kurva, už si nepamätám, či tam bandáska ustala, než tam bolo na tej loďke. Počkaj. No. Ja som niesol sem... Rádio. Tu sú baterky nejaké, tu sú baterky. No, baterky. A oni sú tiež trošku inde, takže tá sieťka niekde bude, ona podľa mňa vyhodená niekde. Lebo dívaj sa, tie sú baterky, my sme mohli byť tu? Kde som menil baterky? Tu si rozjebal baterky, tu kde si. Nie, tu to bližšie? Tu? Nie, jebe, ti tu si klačal, veď som ti poslal fotku, pozri sa to. Ukážem to pozerať, idem to zanalizovať podľa fotky, otvoria aj ty. Pozri sa, zanalizuj to. Fakt, tu presne ak to je. No, presne tu. Vím ten živý plot. Hej, ten živý plot, presne. Však bola pod molom pri lodi, tá sieť, že vraj. Nebola tam. Ja tam idem ešte raz, vy vyjebanci. Na 100% tady bola, pekne ťa ujebali. Dobre, choď, utekaj. Počkaj, ja sa potrebujem aspoň, či tam není ten káhanec alebo niečo. Ani káhanec tam není. Dobre, píše mi Heperko, že čo dneska nám nejde, alebo sa nám dneska bude, tak zajtra bude fixnuté, že to spravia. Vieš, lebo oni tiež nám to slali všetko. Stala, Resťak, zober tú bandásku, tam je benzín, natankujeme to do traktora. Myslím, že tam ide benzín, neviem, ale isto tam ide benzín, či? Neviem. Čer, to byl tabak. Piče. Ej, ďakujem veľmi pekne za ten subdikes. Čer, mňa to sere, že musím mať slow moc. Vieš čo tu?
Nie, nebola. Vyjebanci si ma pekne okabatili. Však ja som ti to hovoril. Ale je tu benzín. Ale nemáme tu lampy. Ani lampión tam není. Ani lampión tam není. Všetko zmizlo. A nebral si lampión? Určite som nebral lampión. A čo si bral, zlode? Asi nič. Musí, počkaj, nehovor mi, že si išiel, my sme išli na nákup. Prišli sme s 6 vecami a ty si žiadnu nezobral do baráku, tomu neverím. Nezobral. Nebral som ani lampión, lebo si povedal, že nechaj to tam, to nie. Potom, keď nám vyjebe elektriku. Nie. Ja som povedal, že toto tu nechaj, že to budeme potrebovať, ale to nebolo na one, to nebolo na lampionisto. Nebral som nič. Utekal som sa najesť. Rest je mi, že ďakujem na nový sub, čo absolútne nie je pravda, žiadna. Tetrahydrokanabinol. Čau, ďakujem veľmi pekne na ten sub. Vypni slov, moc som zvedal. Sama zmizla, som díval na záznam. Aha, a sme doma. Zober toto. Zmizlo to do piče. Čo zmizlo? No tá sieťka aj ten lampión. Ideme natankovať do traktora, či čo? Kde si išiel? Ideme do traktora, ale sa idem napiť. Ja by som aj niečo zjedol. Kde je smetisko? No to je v piči. No tak smetisko je ďaleko ako. To je v piči, musíme znauči, no. Mal by sme ísť pre to auto, tam kde sú tie včely. Hej, bože, musíme viac veci spraviť. Hej, musíme ísť pre neho, isto. No, to musíme najskôr spraviť, alebo dodávku vyriešiť, ale dodávka príde za dlho. Čo tiebe dodávka bude za dlho, jasné, že to si vlázu, to je v polke hry. Nechal nám benzín, zobral ten benzín? Ja ho držím, vidíš ho, že ho to držím, či nie? Dobre, poď. Tiere, počúvajte. Ta, že vraj, to takto ide nafta. To je pičovina, to pôjde aj na benzín. Počkaj, nie. Ja neviem. Však ty si kokrzy z dediny si povedal, jasne, tam ide nafta. No ale by sme mali traktor na benzín, kamoško. Bolo také N-word. No fakt. Díke za gifnutý sáb, ďakujem veľmi pekne. No. Nebude tam natankované, idem tam na... Vydrej je tu aký? 8000. Bože, ale možno, vieš čo môžeme spraviť, Maťo? Ja sa na to prišiel. No. Bože, ja som strašne modrý chalant dneska. No, povedz. Počúvaj. Pôjdeme na výparoch kľudne, alebo ťa dotlačím. Pôjdeme no do mesta. Začína tam natankujeme, múra. Tam natankujeme tú družstevnú naftu, čo tam je tá lacnejšia. A pohoda. Tu je kanister, možno tu čo si bude v ňom. Bože, ale to je na diesel alebo na benzín? Tu je diesel v kanistri. Dobre, zober ho. Ja ale ja neviem, jak to otvorím. Kde sa to kurva tankuje ale v tomto aute? Počkaj, mám to, poď sem. No, vidíš tam niekoľko, či nevidíš? Vidíš to, kde by sa... Aha, vidím to, počkaj. Tam je tá dierka. Musí otvoriť tú bandasku. Poď, ja ti otvorím. Otvor ho. Tam je trošku, poď. Nevylet na zem. No ja, že je plný! Skoro! Absolutne není otvorená. Nevidím to, že by to tam... Je, natoč to! Trošku to pohyb, ja som videl, že tam dolievaš. Povedz, kedy stop, kde to neukazuje. Ešte tam neleješ, musí sa nejako pohybať. Si buď blízko, alebo ďaleko, alebo niekde. Teraz! Teraz! Teraz nie. Lejem? Teraz nie. Teraz dopredu trošku. Celý! Tak! Tak, dávaš tam. Lejem? Okej, mne to ani neukazuje vôbec, že by som... Vráni mi na tabak. To vidíš, tak je fajn. Čiže je tu 10 ľudí, ktorí sa zídu spolu a dajú si tabak, či neni? Tu. Je? Pome. No ako čo? Dobre, čo ti nebe, už musí vyťakať. Ja tam nevidím nič. Maťo, že to trvalo tak sekundou, už to bolo. Ty to nomeríš 10 minút. Tak to si jebnutý, ja tu držím 10 minút, ty kokové. Ty to tam, ty si to videl? Ty si prasa. No kto ideš operovať? Ty? Počkaj, to som si neistý. Lebo ja neviem, jak ťa to akože zobere. No, tam si môžeme dva sadnúť, čo? A na tú lečku? Poď, ale možno, počúvaj, ja keď som jazdil, skúsim iba skočiť bez toho, aby si sadol, čo to spraví. Otestujeme to. Idem skúsiť, OK? Poď dovnútra. Zavri dvere, ja zavriem. Bože, ja to neviem. Čo ti jebe? Zavri dvere. Čak sú zavreté, jak vidím, zavreté. Poď, tu je niekde. Vypneš mi ručnú, prosím ťa? Ktorá? Toto? Neviem. Mám. Nie, nie je to ona. Iná. Aha, počkaj. Ty kde je ručná res? Počkaj, tu asi. Ty si tupec, mám ju. Máš ju? Dobre.
Aha, dobre, ja som ostal na mieste. Lebo som nesedel, vieš? Bože, tak skús ísť. Skúsim na tieto lyžiny? Daj no, to no, skúsam niekde vyskočiť. Daj to dole tie lyžiny. Vyskoč mi na čelné sklo tam niekde, predo mňa. A jak? Skúsam ako ísť. OK, som tu, poj. A čupni si? Okay. Cečkom? No, poj. A ostaň? Som. Píče, ja som na mieste furt. Počkaj, teraz nie, teraz na streche, ale, nie? Ale som na streche a p***du, ja keď poďme, môžeme ísť. Píča, to neviem na koblu, to by to skapiňa, kurva. Čo tam si ti retardovanie vieš šoferovať traktor, kokot. Už by sme tam mohli byť. No jasné, kokot! Vydrž teraz! Ja keď držím normálne 2TV, tak ja idem s tebou. Ježiš. Maťo. Robíš na schvál? Ja ti prísám, že tá... To auto je jeble. To nie je Tesla, kokot. A ja neviem, jak to mám akože... Si na streche? Kde si? Dobre, vydrž, dám neutrál. Skús na strechu ešte raz. Skúsim. No, a nehyb sa, skôr, no tá tu osa, tu ostaň. Ja keď sa nehybem, tak normálne ja keby som, ja neviem, na nejakej plošine, vieš, ja keby som v Tesku na tom páse. Tak hýbem sa celý. Aj keď sa dáš, na, keď dáš sa dáš na strechu, tak to tiež nejde? Skúsim. A osa na streche, lebo on to musí mať podľa mňa nejakú textúru, nejakú silnú. Som na streche, skús. Nie, ideš len po traktore, zjebal som sa. Keď chceme ísť, tak jednoznačne vlečka, kamoško. A na vlečku, vieš? No tak skúsme ešte vlečkou, ak tak pôjdeš motorkou. Vlečka pôjde isto, poj. Alebo jedeme na to a idem na vonom, idem na motorke. Počkaj, skúsime to už. Okay. Musíme to otestovať, čo oni tiež nevedia, čo všetko ja ide. Ja neviem, ako vyskočím na one. Počkaj, musíme to zapnúť, vydrž. Zapni ma. Počkaj, stoj. Zapni ma a zavri silečku, nech vypadne z toho. Asi si už zapnutý. A zavri mi nádrž. Asi je zapiolutý. Zavri mi nádrž. Čakaj. Počkaj, poďte že sem a skúsi sadnúť ako řidič. Či pôjde to na mňa, možno sadnúť, možno budeme asi sedieť. Asi ti nedá sa zavrieť nádrž. Možno to, vieš, ja to nevidím. Možno ty to budeš vidieť. Ukáž? Lebo mne to neukazuje, že by som ho zavrel. To musíš, oné, do kolečkom iba točiť. Aha, kurva, dobre, tak som sa ojbal. Vydrž. Ja si tam sadnem a skúsi sadnúť mne na kolená, hej? A dáš enter tiež. No, dobre. Poď skús. Ide ti tam, máš tam niekde enter? Počkaj, hľadám. No, tak. Dozadu, trošku. No, sto! Neukazuje mi tu ten enter vyjebaný, vieš? Nikde? Hľadám to. No, ja sa tu a viac dozadu, keď poješ? Pozíčku, no idem. Cuvni. Musíš meriť na sedačku, sa mi zdá. V kuse merím na sedačku. Dobre, tak skúsi z dolného, do kufriku. Teda, do vlečky. Do kufríku. Jeb na to, však si ma zaskočil normálne, si mi tu stojíš na cestie, ty dement. Čo kto si chcel, ty dement. Podľa mňa, keď budem tu, tak to pôjde. Skús sa pohnúť, či som vôbec vlčku zapol. Poj. Dobre, vydrž. Podľa mňa, tuto to pôjde, tuto to cítim, že to tu bude dobre, som to rohnutý. Skôž do vlčky, ale musíš zavrieť. Nemáš ani vlčku zapnutú. Poj. Mám ju zapnutú, ja ju ťahám. No, tak ja vidím, že ho neťaháš. Skús skočiť do nej. Čakaj. A zavri sa tam. OK, počkaj. Si? Som zavretý, no, ale... Akože, ty si odo mňa 10 metrov. Vydrž. Nič. Ideš dopredu len sám, ja som tu. To je pičovina. No, to je škoda. Pôjdem na motorke, no čo? Nie, to ani fixujem nejako, ale nejakým dátrakom, ale... Dobre, tak musíš na motorke. Počkaj, tak musíme tam ísť obiť dvaja? Musíme asi. No musíme, bolo by dobre, keby tam ideme dvaja. A čo ideme vlastne teraz robiť? Čo ideme spraviť? No ideme pre to auto, nie? Pre tú jebičku tam. Čo tam štartuješ tým... Tak ideme tam tým motorkou a týmto, hej? Ty kokot. Dobre, počkáme sa tam. A ty vieš, že to je? Neviem, že ideme dvaja. Počkáme sa tam, ti jebičak, keby do fitka ideme, však ja neviem, kde to je. Musí byť slow motion, lebo vy tak spamujete vy retardované opice, že padne stream, chápeš?
No, čekaj, Maťo. Res, kde je šrobovák? Víš, kde je šrobovák? Neviem, hľadaj. To bude asi v garáži, že? Šrobovák. Jediný, čo ktorý ešte žije, ty píšeš? Nie, ja to nemyslím ako, že je vzlom, ja som rád. Ja som rád, ale... Skúšali sme vypnúť slow moda. Počkaj, ja zdochnem. Vieš čo? Musíš zobrať celý ten kufrík, alebo stačí šrobovák. Tak zober ho. No, ale ja nemám to kam dať na motorku, vieš? Ja tam nemôžem ísť naspäť tak ďaleko. No to musíš. To piče, tak mi ho nachystá, idem tam. Mám to nachystané, už to držím kľúča. Poď, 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 poď. Fanko, ďakujem, ja som ale Koko, dík za tvoj nový sub, pohodička, dík za tvoj nový sub a Robo, Axo, dík za tvoj sub. Nemáme ani 10 000 ľudí mŕtvý stream, do píče. No nič, dávam, rezignujem z postu streamera. Hej, synkos, ďakujem veľmi pekne. Jak to beriem na high a nájde to blbosti, že tam zrovna ešte je high. To si bol kde v piči? A to cúvaš? Dobre. Áno, cúvam, lebo ešte tu prekotím niekde. Lebo sa nebudeš otočiť. Dávam ti to donútra. Hoď mi to na kolena niekam. Otvor. Polož. Máš ho tam? Hej. Idem na motorke. A máš nej benzín? To mi nehovor, ja neviem. Dokedy dneska hráme, Maťo? Do 11. či dokedy? No, tak môžu pekne. Sadaj! Vidíš, ja to vôbec mi nasadnú tam. Jebla. Čiže to bude nadlhšie, jak som si myslel. On nevie nasadnú na motorku. No ja som si myslel, to prejme do týždňa, ale keď vidím, že ak nasadáš na motorku, kamaráde... Ja neviem, ako mám nasadáš na motorku, ja tu že ukazuje, čo ti jebáš a furt tu prekazuje. Hej, Simko, ďakujem za tvojich 5 minutých subov, hneď potom si dal ty sub a hneď potom dal Maho Chillin sub. Ďakujem ti veľmi pekne, díkes. Koľko ten, ďakujem ti veľmi pekne. Maťo, ty musíš najskôr postaviť tú motorku. No, ja neviem. A zo zadu na ňu nasadnúť, jak na chlapa, keď si chceš sadnúť. Tak to som teda nikdy nerobil. Hehe, len aby. To sa pozrieme teraz, počkaj. Ticho, už som tomu postavil, kľud, ale nejde tam nasadnúť dobre. Ty keď ideš k nej z boku, tak by si mal tak tým postaviť, sa mi zdá. Alebo nie, ty môžeš chytiť do rúk, sa mi zdá, a vyrovnať a postaviť. Už sedím. No skoro, už to máš skoro. Si tam! Ja ho nakopnem, ty vláze. Počkej, ja musím byť vláze. Už je, ticho. Už je. Na boku sa štartuje, to není jak auto, Maťo, na kľúčik. Ja ho kopem, ale nič, asi som si nepustil benzín do piče. No, to musíš tam prepnúť nejakú onú páčku. Dole som to už prepínal, počkaj. Mám ísť na motorke, fakt. Nie, to zvládne, ja sa to naučím. Uh,
Týkou, ja som vypol to donos, že som dement. Ríšo poslal 22 pred 5 minútami. Ja som koko, som domyslel, cítim sa ako úplný debil, prepáč, že ja to je 22, čo nejaké reska, 22, nemáme emot. Čiže vyberte nejaký emot, keď dá niekto veľké dono. Čo mu dáme ako lásku? Nejaký, random, že váš obľúbený emot dáte do četu pre Ríša, dal 22 dono a napísal. Pekný večer prajem, páni, opäť po dlhšom čase. Ako človek, ktorý má rád auta a túto hru, ktorú mám od teba komplet nasledovanú jedine záznamov na YouTube, opäť tento kvalitný gameplay majiteľa hier, do ktorého dávaš krv, pot a slzy, prajem vám obom pevné nervy. Ríšo, ďakujeme ti veľmi pekne za toto dono, díkes. Píče, Dave, Bulo a Kokoten, kde ste Rysavi? Maťo, už 10 minút čakáme. Čakaj, zoznamujem sa s ňou. Že vraj na motorke nemôžeme ísť dvaja. A možno to nejako spravia, aby sa to... Let's go. Pome! Počúvaj. Choď, ja ťa dobehnem. Pome. Choď, musíš pomalšie. Čo ide pomalšie, ty blázen, keď idem na dvojčku, len tak sprchkám. Ja sa bojím, že ten kufrík vypadne. Pomalšie musíš ísť, Maťo. Idem pomaličky, úplne. Jak prepnem z low na high? Erko nejde čet, Erko mi nejde. Erko nejde čet. Nejde! Maťo, musíš sem. To prečo, veď ja už som pri aute skoro. Nie, musíš sem. Čo ti jebe, hlavne sa 10 minút na mňa kúkal, jak šartuje motorku. Mám sa otočiť? No, ja ti musím podať ten kufrík a musíš ho držať v rukách, popri tom, ak budeš šoferovať, lebo... Nemám jak. Dá sa to nejako. Lebo ja ho mám akože v sedačke a ja sa bojím, že ho potom si stratím, vieš? Nestratíš, ak sa... Čukni sa naň kúkaj. Čím tu prepnem páčku, keď teda to je páčka, vpravo dole páka, divlok, stoj, kam ideš, poď sem. Zjebal som sa! Zjebal som sa! Počkej, to nebolo. F-E-F-ku. Maťo, ty si... Skurvený motor, koko to menú je. To je z lietateľka, menú ovládaný motor tu. Z drona, si predstav. Ja hľadám páčku, wrench, selektor nejakú. Prečo mi ide auto? My nemáme šanc, Maťo, my sme piči! My tam ani... To sa naučí, niekde som pustil. Lights. Divlok. Sieračtine, ty kokok. Maďo. Počúvam, nedá sa proste vyjsť, musíš ma vyťahnuť nejako. Ale piču. No to je v piči, to je v piči. Pozri sa, som tu zapadol nejak. Maďo, až nemáš na dobu brzdu, ty jebnutý. Mal si, že? Nie, to nie je brzda. Vidíš to? Maťo, keby cúvneš trošku a prejdeš to zľava! To sa nedá cúvať na motorku.
Erko, nejde čet. Počkej, já jsem něco otvoril. Chani, já teraz nemůžem narazit žádnou páčku napravo pri okně, lebo držím v ruke kufrík. Mať, kde si? Pojď! Já sa snažím z motor pojít, co si spravit. Ja mám, ja som smedný, aj hladný, aj sa budem vyšťať, kápeš tej hre? Háčko. Bčko nejdeš, Bčko. Maďo, mne to skape! Ja mne nie je to auto mám, už! Nejedná mám ako zimnú motorku, asi mám došiel benzín asi. Dobre, vydrž. Tak vypiem tie skurvené one! Smerov... Čo to je? Maťo, kde si? Už idem, už mám, už som ho vyťahol na chodník, už sa dobehnem tak. Magic bike. Ja by som chcel dať hajčet, len to nejde. To... Už idem. Erko. To by malo ísť Erkom, čet. Dám to na Bčko. On to nejde. Pome. Maťo, ja tu mám ten... Ja tu... Ja už som tu, ja už som ťa predbehol. Ale počúvaj, ty debil! Poď sem okamžite! Si a zabudol dobrať... A ty chceš dať ten kufrík? Ja neviem, čo mám spraviť, Maťo, chápeš? Rest, ja už sa tam nemusím vrátiť, dobre, zaspadnem toho kvíľa. Nebudem, musíš niečo vyskúšať, Maťo. Musíš niečo vyskúšať, lebo mne... Počúvaj, ten traktor má low a high, že ty ideš 1, 2, 3 a musíš hodiť prevod na ten silnejší, lebo mne to nejde klávesnicou dať, chápeš to? Poza bučky tu normálne divočáko naháňam, už som tu, idem už. Poď sem. Skús to naštartovať. Ja už som sa naučil na motorky, ja už nechcem ísť na traktore. Počkaj, iba nie, ty chod donútra, skús to naštartovať a skús si mašnúť R-ko, či to prepne vpravo dole nápis zlou na high alebo nie. Jakože v tom traktore, hej, no idem. Áno, lebo nedá sa s tým ísť, chápeš, lebo mi to skape za chvíľočku. Sedím, čo ďalej? Naštartuj. Počkaj. Mám. A dáš R-kom ti ide dať low a high, prepínať? Jasne, ide. Low ne, high. Nejde, chápeš to? Nejde, prepínam to. No tak musíš na tom, bohužiaľ. Dobre, pohodička, zober kufrík. Do piče. Ty kokos, skapalo mi to, vydrž.
Jak sa to zoškartartuje? No, jak? Kde sa stretneme? Počkaj ma, ty si rýchly a kokot! No, to týždeň. Víš, že som ešte naštartoval. Ty, čo ti jebe sa zemem na teba čakať týždeň? Čekaj, už idem normálne. Dobre, už idem, už idem, už idem. Pohoda, už idem. Hej, Kaylee, ďakujem ti, Dave a zviedz ma, ďakujem. Uhni, už pozor, idem. Pozor, už ja štartujem. Mne to skapalo zas. Čo ti, si amatér, už idem. Kokot, ten traktor letí jak blázen, pomeň. Maťo, neviem jak... Maťo, neviem, či by sme nemali odložiť tento výlet, lebo počúvaj. No ja si nemyslím, že by sme... Ja, ja som hladný a kokot, vlastne ja si nemusím odložiť. Ideme naspäť? Povedz ty. No jako zobereme na 100%, keď tam pôjdeme. Na 100% budeme odhľadu. Musíme ísť naspäť, musíme ísť naspäť. Musíme ísť naspäť. Otoč sa, Maťo. Ja už som otočený, ja už idem naspäť. To bol čo za vyjebaný výlet normálne, kokot, povieš mi? Ale počúvaj. Pak boli sme blízko toho, aby nám to vyšlo, chápeš? Hej, však ja viem. Úplne to bolo. Počúvate, čo sme si oškrkli už z oného studu listu? Rest? Čo je? Čo chceme doma jesť? Neviem. Čo mi naštíš toho byty kokot, alebo čo? Neviem ako ty, ale je tu ešte jedna pizza, ktorú no, ideme... Počkaj, to si losneme. Počúvaj, nie. To si losneme, a jak? Nehodíme si mincov, to je pičo. Nie, počkaj. Ty si fakt kokot, ja som mohol byť mesne nájdený vlastne. Musíme dať, podľa mňa, na telefóne FaceTime a tam to musíme spraviť, lebo to ináč nepôjde. Lebo ja už som, počkaj, fakt som už doma, fakt... Počkaj. Som tu, čakaj. To vôbec, kámo, ja nebudem... Hej, easy buka, zíkes, ďakujem za ten sap. Počúvaj, Maťo, no, či jak to spravíme? Ja vím, že ten traktor rezon, to nechce ísť. Čo s tou pizzou? Je tu jedna jediná. Mal by sa obetovať, že proste ty zomrieš. Rez, to vôbec, jak mi ten traktor jebaný? Ja sa mi tu traktor, chápeš, zatrasol ho, furt frčí. Počúvaj, Heper, musíme spraviť to, aby nebolo vidieť Nick. Ale to je Maťo, on to nepochopí, že tam mám Nick, chápeš? Alias Bubudia, ten sub, ďakujem veľmi pekne. Maťa, už musíme zjeť tú pizzu, je fakt akože... Rest, ja idem, dobre, ja, tak ty ho zjedz a ja idem do mesta rýchlo sa nájsť, dobre? Nedáš mi ani odkusnúť? Čo je, jak? Počkaj, nechoď preč ešte. Máme nápad. Poj. Je tu aj mlieko. Poď sa napiť mlieka. Idem hneď. Nedá sa vypnúť traktor, choď ho skúsiť vypnúť. Proste ho vrčí. Nie, vrčí. Na Ignite klikni. Klikám na Ignite, normálne s tým mixujem a nič. Choď to vypnúť. On sa dojebal, som ho bugol. Jak inak, buglica vyjebaná. Ty si strašný kokot? Ja som, ďakujem. Aha! Čože to vrčí? No, aha. Máme štarter dojebaný ako si. No čo som si povedal, ale mňa tu urážajú ja kokot, že som proste neschopný pičus. Chápeš? Štarter sa dojebal. Trotl som tam bej pusený, asi trotl alebo niečo. Volaj Jarovi. Ručný plyn tam je hraj. Tak ja neviem, kde je ručný plyn, čo si blázen, čo som traktorista. Sprav to. Ja idem zatiaľ vypiť mliečko. Kamaráde. Som chlap. To by bol dobre, šikovný. To je vidno, kto tu bol na onej technickej škole. Som bol na tej istej, ty koko.
Já budem riešiť elektrické veci. Budeme mešťať, budeme to udržovať v... Ja idem von sa vyšťať, ja sa idem von vyšťať. Jak sa povie? Ja nemám čo čakať. Nie, v poriadku. Jak sa povie, keď si chcete udržovať v poriadku? Však v poriadku. Nie, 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 iná to musí povedať, lebo v poriadku znamená akože... Ľudia. Nie, ty si jeblí. Pohodičke. Nie, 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 v čistote, ty kokot. Budeme to udržovať v čistote. Budeme to udržovať v čistote. Lebo poriadok je akože poriadok. Kde mlieko? Ale nepovieš to, v hladničke. Idem sa vyšťať doma do záchoda. Kde tu je záchod? Kde tu je? Čo ti je, mne to doma reset, to sa ani nepohlo. Čo si hladný stále, prej. Poď si smedný, poď sem ja ti tam našim do huby alebo niečo. Poď, ja už pijem vodu. To skoro nevydržalo. Rez, ja musím ísť do mesta na traktore alebo na motorke, pre pojedlo. Musím proste, lebo som v piči. Počkaj, počkaj, musíme tam ísť, no? Musíme tam ísť, lebo... Aj tak som hladný, ako to bude akurát do mesta, čo mi to vydá. Dobre, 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 ideme tam jak? No, ja neviem. Počkaj, nie, musíme tam ísť, jak sme tam išli. Ja berem motorku... Áno. ...s kufríkom. Okej. Okay. Najeme sa... Počúvaj to, najeme sa... A odtiaľ pôjdeme pre to auto. Dobre. A tam už pôjdeme dvaja odtiaľ preč. To znie ako plán. Hej, hej. Dobre, poď. Takže choď do mesta už. Nemám tu ruku do piče. Mám tu ruku vyťahnutú, palec. Kaj, nemôžem ísť na lodi, lebo... Maťo! Čo? Môžeme ísť na lodi, ty blázen. Čo nám to pomôže? No rozmýšľam. Jak ďaleko je od mesta? Počúvaj, ale môžeme ísť ešte autobusom, ty blázen. Vieš? Z mesta môžeme ísť autobusom. Neviem, či tam stojí, ločka. Neviem, či tam stojí. Stojí tam, na sobre sa stojí, že tam je zastávka, čo nevieš? Hneď oproti domu, teda tomu paneláku, čiže to je. Ale autobus sa donesie do mesta. Ale čo nás donesie k tomu autu? Ja práve, že neviem ani, kde to auto je, vieš? To je najlepšie, že ja si to nepamätám absolútne, si pamätáš, že som to hral tyko 4 roky dozadu, 3, neviem. No? Podľa mňa, keď ideš z mesta, no. Keď sa hrá rally, a keď ideš z mesta, tak na niektorej zakrúte doprava. Počkaj, oštíme oného autobusa a rám zastaviť. Lebo cigaretu zapálim, mám zastaviť. Ríšo, po 30 minútach, čo som tu strávil, ste sa dostali od keď lode, takmer po prvým kovanicám. Verím, že vypiješ, keď sa vrátim vyhlá. Opäť budúci rok, pojem do Donaty a budem môcť vyrovnať svoj dluh, plus verím, že budete aspoň v meste. Ríšo, ďakujem veľmi pekne, díkes. Ja som to nejako dojebal, a neviem jak, s tými Donami. Ale ďakujem ti. A Beamer 1333, vy buďte radi, keď sa za týždeň dostanete do mesta a nie za týždeň prejsť hru. Rest, ty blázen. Čo? Veď my sa loďou dostaneme úplne až k nemu. K tomu autu. Nevieš, že tam bola voda? Že si tam utopil tie včely? No a vieš, jak sa tam... Dobre, tak poďme loďou. Ale ja absolútne neviem, jak sa tam dostaneme, len viem, že sa tam môžeme dostať. No dostane, tak, ako čo chceš ide spraviť? Môžem... Dobre, poďme, rýchlo loďou. Kým je otvorený obchod, rýchlo. Rýchlo loďou, berem kufrík, ideme tam. Ideme sa najskôr nájsť a potom ideme pre auto. V poriadku, súhlasím. Len akože musí to byť rýchle, lebo ja zomrem. No však ako to je na tebe. Bež. Skoč. Pijem, či teda pijem, fajčím cigu, to nebudem hladný, vieš? To potláča hlad, to by si mal vedieť. No to si tam tabak, jak si zapálil. Poj, šartu, ideme. Tady máš babucha, nehráme štítmi. My to hráme bez zasahovania do všetkého. Do hry, do textiákov, YouTube videa. Proste vlastnými hlavami ideme zdolať túto hru, rozumiete? Sme dvaja. Maťo, nekúkame žiadne návody, žiadne textiáky, žiadne YouTube videa, žiadne píčoviny. Sme dvaja dospelí a vyspelí chalani, inteligentní, bytosti. S niektorými vecami, tými poslednými... Do týždňa, dneska... Nesúhlasím s niektorými tvojimi vecami, čo si povedal pre chvíľkou. S jakými? Že inteligentný, to si ďahaj pre seba, a vyspelý, to tiež, nevidel si ma, kokot, a ešte neviem, čo si povedal. To dvaja. S tým súhlasím, že dvaja. Môžeš to naštartovať? Však čo ti jebe? Vydrž. Kde si dal ten benzín? Je plná, pohoda.
Už jeme? No, neviem. Na motorke môžete ísť dvaja? Ja len súvam. Jak si to cúvol? Ešte nevrčíme, neviem, to samo. Počkaj, ja neviem, či tam nemusím dať benzín aj ja, chápeš to? Čo ti to mene nehovor? No. Lebo ja nemôžem absolútne naštartovať. Tak to vidieš, vidieš. Daj ma k brehu, daj ma k brehu. Poď k brehu. Jak ideš k brehu, ty príjmaný kedy? Pomoc! Počúvaj, ono to nevrčí, ale ide. Normálne nevrčí, ale ide. Tak máme Tesla loď. Máme Teslu loď. Tak vidieš, vidieš. Tak ideme? Tak poj. To je jedno, že to nevrčí. Jasné, nevrčí to, ale ide to. Je to na elektriku. Dobre, dobre, dobre. Vidíš to, čo si dokázal spraviť s loďkou? Kamera, že to zbadalo, to je halus. Hra vieš, že je dobré proste, Teslica a pohoda. Je to potiché. Piče, Derix, je tvoj nový Saab, ďakujem ti veľmi pekne, díkes. Čiže len 2000 Saabov a máme výlet do Fínska. Ty to počuješ, že to vrčí? Nie, ja idem potichu úplne. A ja idem potichu úplne. Tak bavte. Pohoda. Ideme, aj ja, to takto. No, ja bavte, na motorke normálne passenger mode. Isto, Billing Caris. Myslím, že mi Heberko písal, že motorka iba pre jedného. Počúvaj, vieš, čo je najhoršie, Maťo? Počúvam ťa, čo je najhoršie? Že nevidím nikde slnko a obávam sa, že tam prídeme a bude obchod v píči a zomreš od hladu. Čo sa absolútne takýto, čo si negatívny, takýto, čo si Erik, takýto scenár sa nedokáže nemôže stať? Takýto scenár sa nemôže stať. Vôbec. Čo ti jebe, vieš, aké máš rameno? To keby si videli, jak vyzeráš, ty kokot, nakúpni sa. Koj do piče, si normálne rozťahnutý, jak z plastiliny, aké by na teba jebalo normálne slnko 50 stupňov. Ticho. A poj. Seba, akože sú kde stranom, čo predáváš, ako dlho brať a koľko to denne? Dúfam, že to bude otvorený obchod. Ja mám tak 3/4 hlad. Počkaj, mám cigy. Má byť odtedy cieľovo, kamoško, bere sa to 4 až 5 týždňov, začínaš prvý týždeň na 3 tabletách, druhý týždeň na 4. Počkaj, prvý na 3, druhý na 4 a vždy každý týždeň pridáš jednu tabletu. Tak sa to bere. Guru, ďakujem, piče. Počkaj, vieš, čo ma napadlo práve? Že my tu máme normálne toľko divákov a ja som ani raz neodpromoval svoje vitamíny, že? Vitalec.sk Dreamwell, kto chce porádne sny, chat. Kto sa chce zobudiť do šťany večer v posteli, hej, Vitalec dneska, Dreamwell do košíku a pohoda. Toto si videl, Leaks Winter, Maj Sam Bakar, neviem teraz, kde je na linkovanie. Rozmýšľam. Čo rozmýšľaš? Nepočujem furt ten motor. Dobre mi to je, tak je fresh. Je to popičí. Řekni, že morečko je do chatu? To by som mohol, že? Maťo, tebe som ešte nedával Dreamwell, že? Tabletky. Nie. Ty si kokot, fakt. To je fakt 9 ľudí, ja neviem, ako môžu mať bugnutý vývrkaunt alebo niečo, ale keď som vypol slow mod a povedal som, nech každý napíše aspoň jednu správu, tak to bolo úplne, že v píči, že padol doma aj stream. Takže môže tu byť veľa ľudí. A uvidíme, pozrieme sa po streame na staty chat, že koľko ľudí napísalo niečo do chatu a uvidíme podľa toho, či to bolo real číslo alebo nie. Takže hej, vydržte, chat, vydržte, niečo som tu, kam sa kúkam? Slnko vidím! Počkaj, môže by to byť vôbec tma v tej hre? Ja vôbec nevidím slnko. Vpravo hore. Aha, nado mnou, jasné, že priamo nado mnou. Počkaj, ja sa neviem pozerať, začalo svietiť, ty kokot, inak tu nebolo. Doteraz, po piči. Na čo sa musím pozrieť? Beamer, ďakujem veľmi pekne za 3333. Tačer, poslal 3333. Stejne heperko pán, že nám to robí, aby vám to jelo. Žiadny iný mod na multiplayer som nenašiel. Hej, že práve, on je pán. A mám pre vás aj kody, aby vám to išlo, aby ste mali standard edíciu, čiže aby ste to mohli hrať výskámošom nejakým. Ako nebudete mať tú verziu, čo my, ale pár updateov dozadu. Ktorá postupne pôjde von. Takže mám pre vás 10 kľúčov, čiže a rozhodám to, dáme tomu behom dnešku a zajtrajšku. Dneska polovicu, zajtra polovicu. Počkaj. Týko, mne sa zamrzol celý chat. Mne sa nedá ani scrollovať chat. Počkaj, vy si vypli slow mode. Aha, to preto. Čiže dívaj sa, koľko tu máme followerov a ty blázon. Počkaj, môžem mať toľko... To je skôr, že každý
follower live, chápeš to? Čiže dá sa nejako pozrieť, že koľko správ padlo za celý stream? Čiže počúvajte, jak oni ma budú podozrievať, že botujem, že tu býva toľko ľudí a podobné píčoviny, tak oni musíme im zhodiť nejako Twitch tým, že budeme spamovať ako koti. Aspoň 5 minút to vydržíme, bude to chvíľku padať a neviem čo. Aby vedeli, že tu je proste bordel jak prasa. Že to musíme proste dávať za slow mody a píčoviny, aby sme nezhodili celý kick. Chápeš to? Takže čer, máte minútu a môžete robiť... Poď, už sme tu. Minútu. Idem. Bože, ten kufrík nám prejsť tu preč, keby náhodou ho stratíme. Vypol som motor. Dobre, hodím. Pohoda, vlastne ja som to ani nepočul, ale... Dobre, kufor, či ho tu chceš nechať? Čo tu je? Aha. Chceš ho tu nechať? Hej. On má ten kufrík v ruke, Maťo! Ktorý kufrík? Pozri sa, nevidíš ho? Však vidím, ale... A čo ho mám zobrať, či čo? Nie, on, ten človek. Však ja vidím, že ho má v ruke. Čo do mňa kúkajú tí kokoti priebaní dvaja? Aha, čo chce? Go away. Takže... Okay. Oni hrajú, normálne divadielku a pičoval mi, že to nemám ako... Pozri, tu... Ty si sadol, takto? Pozri na tú babku, vidíš ho? Aha, babku, pozri. Vidíš ho? To čo robí? Ty pohľadí, ak sa kolíše. Aha, to je babka. Vyhodím tady. Pozriš jej ucho. Maťo, sleduj, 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 sleduj. No, hoši. Ja nechcem ešte iba kvapkám trochu. Počkaj, mne sa chce, dívať. Našli mu do ucha. Však štímna, kdo ty kokos. A ty, papiči. Jarek, pozri sa tu. Dobre, my na nich zapojíme inokedy pozornosť. A ich počuješ? Jak sa vyprávajú? Hej. Lagujem tak, dobre, čo je čas za slow mod. Dobre, stačilo. Dobre, už je 15 sekúnd slow mod, musíme radšiť, bohužiaľ. Hej, nikde je subscribe, si úplne, že... Páň. Ty čo máš z tú ruku? Ty ho z tú ľavú ruku, to by ťa jeblok by sa videl. Ty si tak z plastelíny, obrovský si. Ramena jak kokot. To je ono, ty kokot. Široký normálne jak dvere do kultúráku, ty kokot, obrovský. Rez, neustále chci objednať Dreamwell a hazí ti to error? Čo to je? Perkele! Roberto, dvojsekundový restačí, ako utopíte včely. Čo? Ej, Roberto, neviem. Dvoj si myslím, že spia. Rez je otvorené, yes. Parádička. No, Čo si kúpil? No, kúpil som tie misky také, tie krevety, koľko? Čo to bolo. No veľa, 5. 5? No. Tu je, no. Že 95 nám to strhne. Čakaj, ešte nekupuje, Ale môžeme to automátu najbať a vyhrať. Hodíme tam aj dva párky. A to máme koľko, 7? No. Dobre, tak zober to. To je 117 už. No. A ideme zahrať? Neviem. Nie, podľa mňa 117 sme mali spraviť automáte hneď. Čo ja viem? Hasta paska. Môžem to kúpiť, nechceš už nič? Počkaj, kúpam sa, asi nič. Počkaj, nekúpuj. No. Do motorky benzín, ktorý to je? To tento, 5 litrov, toto. Tento? Není to nemrznú sa z mesty priebany? Tebe jebe, ty vieš po fínsky, je to benzín. Pain kone, benzíny, toto som lial do motorky. Dobre, nie do motorky? Kde sme to liali? Neviem, kde som to lial už. Zober to. Dobre, mám. Kúp to. 216, kokot. Kúpil som to. Zoberiem to, ty zober to druhé. Zobralo mi to, vieš čo, ono to teraz 216 rozdelil na polku, to je po piči. 216 delené 2 je? Dosť. 108, ty blbečku. Jasne, že hej, ty idiot. Nevedel si. Zobral mi to 108, to je po piči. Podáme športku? Pojdeme podať športku. Tu sa to športka podá, to som nevedel. Počúvaj, okamžite musíme ísť... Vieš kam? Vôbec neviem. Ja musím jesť, ty kokot, vyhoď mi jeden oný. To teraz nie. Ako kam, ako kedy? Jak to vyhodím, že to sa tu normálne od...
jak to bude? Všetko rozsype. Hej. Kokot, rýchlo do piče domov, rýchlo. No nemôžeme tu. Musíme. Tak zobereme. Ja musím cigaretu fajčiť. A keď budem cigu fajčiť, pomalšie mi ide ten hlad vievať. To teraz nejde ešte, to vydržíš. Vyfajčiť krabku celú. Ja faflím ja kokot. Kde sme? Rez má dvakrát toľko divákov ako Amouran, čo ti jebe? A čo kozaj má Amouran do piče? Čo tam? Aha, tu si nejaký ďalší. Milovka, ty koko. Skôr mu ujeba ten kufrík. Počkaj. Ja ho nevidím už, ja už ho nevidím. A vidím, vidím, počkaj, neviem. Nevidím ho. Ty tu niekedy, počkaj, niekoho tu vidíš? Počkaj, Maťo. Maťo, čo keby sa rozbehol a tomu policajtovi najebal lavačku? Ale ja tu nikoho nemám, ty blb. Je, počkaj, nikoho tu už nemáš? Nikoho tu už nemám. Piče. Nie, není tu nikto. Dobre, poďme, sadám si. Kufrík berem. Ber ho. Ten je najdôležitejší. Jebe, to je strašné. Ten nemôžeme stratiť na 100%. Počkaj. Môžem? Počkaj, vidíš. Sadaj. Počkaj. Dobre, už sedíš. Nemôžem brať ten kufrík. Veď ho vidím, ja ho vidím. Ja viem, ale nemôžem ho chytiť do ruky. Či to nemusím? Aha. Nemusíš ho chytiť. Dobre, tak poď. Počuješ zvuk loďky? Nepočujem, ale ja ho nepotrebujem počuť. Ani ja ho nepočujem, čo kúpiči. Maťa, bavili sme sa o Turkesterone. Vítare z deska. V kombinácii Stungat Ali. Čiže nejaké... Dobre, ja si potrebujem tabak. Dendox, dáme tabak, sebo som si dneska ešte nedával, žiadny. Podľa mňa je čas. Echa, dneska hráme tak ešte hodinu. Maťa hrá tak do 11. dneska. Lukáš, díky za ten sub, aj Mareček, aj tebe, ďakujem. Som tak, Kerinu, dávaj, napál to tam. Do úst. Keď chcete zobrať to včelárske auto, tak vám treba traktor. Myslím, že sa nám to podarilo minulý rok, alebo kedy spraviť tak, že sme ho otlačili. Alebo také niečo. Prečo vlastne lozíte všade spolu? Dobrá otázka tu padla, Maťo. Počúvam. Prečo vlastne všade lozíte spolu? Počkaj, akože kam? Teraz akože v hre? No. A prečo nie? to je ešte lepšia otázka. No, to je lepšia otázka, áno. Prečo nie? Prečo nie, kokotko, ha? Povedz. No, presne tak, prečo nie? Počúvate, dobre, pravda je tak, že by sme to mohli robiť sami, ale ja tu nechám Maťa hodinu samotného niekde mimo domu a skape tu ako niekde. Zabijú ho včeli. A presne kvôli tomuto chodím s tebou všade, lebo nechcem, aby si zajebal ten Supreme Pitch, aby ťa niekde priebala včela alebo niečo, aby ťa niekto prešiel alebo tak. Takže aj toto môže byť odpoveď. Koľko máš jedla? No, dá cigaretku tam. Červené máš či nemáš? Nemám to ešte červené, ale bude to za chvíľu. Bude to za chvíľu červené, ale mám cigaretku, pohodička. Dobre, počúvaj. Dneska dorobíme ešte takéto vecičky okolie, aby potom už nemuseli odbiehať. A zajtra stavame auto, či kedy? Ty kokot, a dneska je akože chceš ísť pre to auto? Dneska by sme mali získať auto. Zajtra by sme mali vyskladať naše. Pozajtra dodávka. Počkaj, to si myslíš, že za jeden stream vyskladáme auto? Neviem. Dobre, budeš mi radiť, ja to budem skladať, alebo Dream ja ti budem radiť, ja ti budem alebo skladať. Tri pred spaním. Alebo obidvaja, to budeme skladať. Piči, Jakub, ja tvoj nový sub, ďakujem ti veľmi pekne, díkes. Mňa tie muchy otravujú strašne. Tebe nevadia tie muchy, Maťo? Však lieta toto jak píča. Píča? Robert to pozal 3:33. Aha, to už 3 minútov.
No, stará mama volala, že chce rybu, ale ztratili jsme si jeďku, takže stará mama asi zomre od hladu. To jsem asi čítal už, nie? Ako utopím tě včely, si zapýtal. A to nehaj na nás, Ríš, Roberto. Teraz pojďme pre auto, dobré vec, ja sa najem. A som špinavý, ako môžem sa vysprchovať? Hej, ideme sa sprchovať a ja som špinavá svinia vyjebaná. No, no a môžeme aj sa môžeme vyspať, lebo môžeme sa aj vyspať, týgue. Môžeme sa aj vyspať, hej, aj ja. Aj hlad, aj smet. A skočíme pre to auto a pohoda. Super. Počúvaj, vieš, ak to budeme musieť spraviť? Chlánisko dal dobrý point, jak kokot. A neviem, čo spravíme tak, alebo podľa seba. Čo? Že my začneme skladať auto, tak by sme si mali kúpiť nové súčiastky rovno. Niekde rovno fungovať to auto, vieš? Čekaj, ale to potrebujem peniaze na to, ty blázen. Veľa peniaze. Potrebujem tak 20 tisíc, dajme tomu. No. Ty máš koľko? Ja mám 3-400. Ja 2-800. Píče. No nič, budeme musieť... Ale však počúvaj, zarobíme. Budeme robiť jumpy do koliečka. Žumpy. No, raz žumpy ty, raz ja, raz ty, raz ja. No, dobre. To je zaujímavé. Do žumpárskeho auta sa podľa mňa sadneme dvaja, to sa dá podľa mňa. Dúfam, že to ide. Keď tak to fixnú. Dúfam, že hej. Seno by sme mohli spraviť, no. Dreamwell, hodinu pred spaním, hodinu a pol. Kam ideš, kurva? Dobre, idem, neboj sa. Už som, skoro som to prebehol, ale mám to v očku. Sem ideme. Koľko dostaneme za seno peňazí, že keď spravíme seno? Seka to píča, lebo tu používajú emoty. Čiže skúsim písať bez emotov chvíľočku, či to neprestane sekať. Dobre. Bože, odpoď sa. Stoj. Dobre, kufrík nechám tu. Berem, ne, zober benzín. A doplň motorku. A ideme sa nájsť, poj. 3500 máme za seno, keď spravíme. Hej, kufrík tam nechaj. Čiže jebe 3500 za seno? To je jeba. To prejdeme za týždeň. Ty si prejdeš z chromu na Edge, ale to neseká vôbec. Timosek, posad dve Edgeka, Maris si prijeba tomu skupinu robiť víno a predávať, kde sa trúbi víno. A zaberi mu kufrík, ktorý sa nepozeral ani policajt. To sme mohli, že? Skúsiť. Hej, alebo môžeme ísť vyhrať Blackjack, kamarátko. Tu je Blackjack, tebe jebe, pomeň na to. Ty si blázen. To jebem celé seno. Čiže ty tam dokážeš obrať o všetko, len ti dá doma aj barák a môžeme tam bývať. U neho. Jebe, jebe to, kde je? To prečo sme ešte tam neboli? Prečo začíname vlastne takto to hrať, keď je to Blackjack? Tu si takto rozjebal po zemi? No, ako idem dať do ladničky, vieš? Ďalej. Pomôž mi tam dať. Dobre, jedna mi padla... Musím sa napiť, musím sa napiť. Musíme tu držať poriadok, Maťo. Sme civilizovaní ľudia, nie opice. V poriadku, všetko v poriadku. Okej, no idem sa osprchovať, smrdím. Najskôr robota, kokot. Čakaj, to zvládneš. To kam si dal? Maťo! Civilizovanie to musíme robiť. Do vrchnej poličky jebe ti. Zdvihni to. Pápka volá, ty zdvihni. No haló, do piče. Ha? Čím to hovakajšen, ty kusurta. Aha, kus to vie. Počúvaj. Aha. Že mal, kokot mal... Ty kokot mal oný... Hard attack, no infarkt. Dobre, zmizni. A to čo? To nič? No, to je seno. To môžeme ísť robiť seno. A tak ale mal infarkt, takže už nám asi nedá seno. Počkaj, hey bells je seno, nie? Jaj, all. No tak to si kokot, nie? Čo to bolo? Čo? No my musíme ísť pre to seno. Počkaj, musím sa napiť. Počkaj, ja sa ani osprchovať, poď so mnou. No, vydrž. Ja by sa, poď. A som unavený ako kokot, môžeme sa aj spať. Ale poďme až vydrž spať.
Jasné. Halus. To jsem, že nemal kuty, čo tuto. Tam jsi nemal kuty? Nemal jsem vůbec. Já jsem jich tam mal, ty kokot. Ty jsi mal už, no, ty už jsi tam. To je halus, že ta fotka, kolik má 10 rokov ta fotka? Čo ti jebe, to může mať, kedy jsem mal holu. Čo ti jebe, tam jsem o 10 rokov mladší? Jeb na to rest. A já si myslím, že nie, že já tam nemám 20, ty idiot. Tak to je halus. Já jsem neviem, kedy to bolo. Neviem, kedy to bolo, ale... Pozri, ako máš ramena, teraz máš dvojnásobne také. No. Si predstav, no? Presne. Teraz vyberme kokot. Aha. Stačilo? I aké tu máš to rameno, ty primitiv, to je zväčšené, že to upravili? Ale piču. Isto si im povedal, že upravili to. To bol suchý, jak debil. A 100% si povedal, aby to upravili. Ty čo som mal s tou hubou vôbec? A ja sa jak... Jakú mám farbu oči na tej fotke? A ja sa jak kúkám. Na tejto? Uhni, nevidím. Cez tvoje ucho. Toto? Zelená. To je halu, že mám skutočnosti hnedé. A na fotky ich mám zelené, ty kokot. Dobre, pojme. Čo ti ve ty prizáne svoj výraz tvári? Ja keby ťa... No mňa naši... Tak ale ty si povedal, že Maťo, a som sa otočil. Nepovedal si to, ty primitiv, ty si nepovedal, že fotím. Ty len, že Maťo. A je pozrica a momentka je kokot. Čo tam držíš? Máš rozopatý ony máš, ty kokot. A to počúvaj to, že, ako, že máš tam Android v ruke a nabíjaš ho. Tak ty jebeš, ti hovorím, to je 100 rokov dodatku. To je môj mamke kradol elektriku na telefón, dívaj sa. Tvojej mamke kradol elektriku, ty si dobre jeblí. On došiel, že, Bože, že res, môžem si vás nabiť telefón, že my nemáme peniaze. Idem sa vyspať, poď spať. Ježiš, drž piču, dopadil som sa ako kokot. Môžem zás do smrchy, ty primitív. Idem. Ty zraný. Píči. Spí. Bobinečko, ďakujem veľmi pekne na ten sub. Jakub, ďakujem aj tebe. Telefón. Počkaj! Maťo! Zmini to. Ja ešte spím, ja mám ešte tmu. A ja mám tmu. Tak my to je. My sme sa zobudili v noci. No, my sme v píči. No, my sme sa režim. Dobre, naviguj ma. Čo ti? Ty si v píči? Počkaj, čo nevidíš? Poď tu. Jak môžeš vidieť? Bože, tu je niekto. A zasvieť, kde sedlo? Hľadaj. Zvíni to! To musíme stihnúť, to bude ten najebaný. Ja nepočujem, že zvoní niečo. Mne nezvoní telefón. Čo? Nie, zvíni to ty. On chce, aby sme ho vyzdvihli. Jak? Na čom? Ako? My nemáme auto ešte. A na čom ho chceš vyzdvihli? My sme už dávno mali mať tú piču. Tam, čo štartuješ šrobovákom. No bude musieť počkať, no čo? A je tu hlavne tma a kokot. My sme v noci niekedy sa narodili. Ty fys. Počkaj, koľko hodin? Idem sa povedať, vydrž. Je... Maťa, potom hovorí, koľko je hodin. Čo ti jebe, my sme vybavení. Poď sem. Pozri sa, koľko je hodin. Ja nepoznám tieto hodiny, to asi 4. 2 ráno, 4 na 3. 4 ty prim... Rest? Kde je tá malá ručička? Však... Na dvojke, ty debil. Rest, to je na štvorke. Sú presne 4 hodiny ráno. No. Aha. Ty si kokot. Jakože keď sa na ne zakúkam a vypočítam si to, tak viem, koľko je hodina, ale tak to, že keď sa na hneď pozriem, tak neviem. Musím to dlho prepočítavať. No dobre. Takže za koľko zase svíta? Za hodinu? Neviem, kedy vo Fínsku svíta. Za dve? Ako čo budeme robiť? Jak sa unavíme? Telka. Aha. Tak poď, musíme sa ešte trochu vyspať. Čo, tie hodiny sa nehýbu, ty kokot, vôbec. Pusti telku. Počkaj. Rozmýšľam, či tam nie, či sa niečo nedeje, lebo... Idem sa vyšťať. Lebo ja tam mám, že je 4 na 3, chápeš to? A ty tam máš, že sú 4, takže... Aha, ty máš 2.15, ty kokot. Aha, ty máš iný čas, ja mám 4, kámo. Máte iný čas, aha, okej. Piče, synek, ďakujem veľmi pekne. Aha, telka. Nie je tu nič. To ma nebude unavovať? Musíme ísť na gauč asi. Ja som zomrel! Prečo ty jebnutý? Čo ti jebe, ja neviem! Počúvaj, ja som asi kvapkal na... Ja som bol šťať a ešte tie kvapky lietali odo mňa a pravdepodobne ma kopol oný televízor. Jeb na smrtvý. To. Mám červenú celku. Teda mám celý červený obraz. A kde si teraz? Ja neviem, idem tlačiť ticho. No, si preč. Už ja to nevidím. Tak tebe jebe, ja som v tme stratený pred kostolom. O, tak to akože ti držím palce, jak sa ty dostaneš domov. Tebe jebe, poď pre mňa, ale... Jako? Nie som hladný ani unavený, všetko je v kľude. Počkaj, prepraviť, možno to, kde je benzín?
Možno ťa môžeme zobrať motorkou. Počkaj. Počkaj, tu je nejaké auto, tu sú nejaké auta, idem pri ten obchod. Sú tu auta, oni nabúrali. Možno nemôžeme ukradnúť auto, čo? Nie, možno môže nastúpiť k nemu. Ja som k nemu nastúpil. Skúsim, idem na to. Sú tu dve autá, pretlačajú sa. Kde je motorka? Mám ju. Motorka je tam. Oni sa tu zrazili, alebo čo? To sú tu. No, máme problém. Nie, nemáme. Ty kokoť. Jak to postavím, ty kokoť, tu motorku skurvenu? Sa. Čiže jak to môžem zasvietiť? Dobre. Maťo, čo robíš? Nič, som tu pri obchode. Ups. Stoj. Okay. No nastúpiť mu do auta nemôžem. Jeden má piču v aute a už ide preč a druhý je tu nabúraný. Dobre, vydrž. Ale možno by som mohol počkať na autobus. Ale už ťa vidím niekde v diaľke úplne v piči, ideš loďkou? Nie, ja ešte neviem ničím. Aha, dobre, ale vidím ťa, viem, kde si. Dotankujem motorku, počúvaj. No, a prícem. Len ja neviem, či tedy sadnú, bo on hovoril, že to nepôjde sadnúť. Ale ja niekto určite povedal, že tam je passenger mod. Že to, a že mne tu písali, že na 100% pôjde sadnúť na motorku, ale však oni to hádam vedia lepšie, nie tí dvaja chaloši. Ako neviem. Húka z toho okna. Ako neviem, ani nič, aby to si skúšal, lebo to je ďaleko jak kokot. No. Strašne nahlas. O, pán Podista, ďakujem veľmi pekne na ten sabdíkes. Dobre, počúvaj, že to máme skúsiť, že tá motorka možno pôjde, ale že na niektorých jakéby kompoch to dokáže crashnúť. Aha. No, a že ak to nepôjde, tak zajtra bude fix na to. Že nie je to na 100%. Jasné. Tak budeme vyskúšať. Poď, som teda prejme na motorku. Tady si skapal ty, dobre. Loser. Koko, ja som nevidel, že ma kopne veľká, keď mu prvku odsúkám si cínu. Ale už mohol vedieť, čo to teraz bude. Bol si v novinách? Neviem, nevidel som, že som bol v novinách. Poďme, tiho teraz, lebo skapem aj aj to v piči. Pacha, neumieraj. Ty koko. To sme v piči, potom pôjdeme pešo, alebo neviem, autobusom. Tam mucha, ty go, tam mi zežiera krv, normálne tá mucha. Ty go, už viem. Neviem zle, že nie. Dobre, neviem, Maťo. Ja neviem, či jem na... Prosím, dúfam, že neviem na opak. Na čo ideš? Ideš na motorke, nie? Dúfam. Dobre. Maťo, prvé, zakľúvanie sa mi doľava alebo doprava? Doľava. Predstav si, že by sme to hrali iba s voice-setom, čo je v hre. Že by sme sa nemohli dorozumievať. To je v piči. Kamaráde! Že by bol hardcore moc spravený pre My Summer Car. Že si sa počujete iba, keď si...
A čo si spravil? Priebal som tu kokota. Ko? Nemám nejakého. Padol na zemi. Počúvaj. Najebal na hrdan. Ty si dementený. Čo by to bol nikto? Najebali sa. Ty chápeš, že čo sa stane, ak pôjdeš do basy teretar? Za čo by som mal ísť do basy? Keď chceš ísť do basy, najskôr ti to musia zistiť. Dokázať. No dobre. Už to videl. Tam... Lebo ja som tiež som myslel, že som bol neviditeľný a vysypal som celú žumbu do jazera a prišli pre mňa. Už som myslel, že stane, lebo ja zahladím práve stopy zahladie. Zahladiteľa. Na legenda, ďakujem ti za ten sa. Díky, zbrášku. Gipnutý. Brachu. Môžu povedať Envor na kiku? Ja tomu nepovedal, to bol subgip. Danda legenda, škoda to moment. Píšte dávaj aj sedadlo na ten traktor, nemôžeme robiť spolu veci, to bude jeba. To by sa dalo? Hej, to by to pravia. Tak to je pofičí. Počúvaj, aj prekoľvek, že by si mohol spraviť, jak tu je, že exclusively made for the rest povered on Twitch, tak aby si tam dal, že for a dáš tam link kiku z rest.t. Kik, potka, veš? To bola jeba. Prosím, nesem padnúť. Není počutá hra? Mám ti prekladať ten zvuk? Dobre, tak som sa vyjebal autobus, kamarátko. Rozjebaný je, chápeš to? Čo? Rozjebal sa tu autobus. Najebaný bol v zastávke. To je vadí. No, to vadí, keď ho budeme potrebovať. Ale vedel sa, on sa dúfam, on opraví sa. Bola krizi studňa, nie? Čiže by si čas pozadzovať nejakým ľuďom stream, že by sme, one, ich uvoľnili na chvíľku emoty? Vesie, Maťo. Jasne. Letím jak tryskáč. Čakám, tryskáč McQuack. Vieš, ktorý to bol? Netuším. Jebe. Nevieš? S Káčerovcov? Ja, keď som ho videl, tak možno, hej. Ja to mám tým dátor. Keď to pridáš, máš 5 zaps. Mám ťa! Ty svin! Počúvaj! To som jak dal! Okamžite mi dáš 5 zaps. Kamaráde. Okamžite. Cez hen takú rýchlo som to prečítal. Estános, čo to je?
Hej, Perko, premyslím to. Počkej, nevím, že jsem už neodbočil zle, alebo něco. Rodek Jones, pojď, aj ty. Kde jsem pojď? Já nevím, kde jsem, Adjo. Skoro jsem se zastavil, zabil. No, Matej, víš jak daleko? Ty si to absolutně nepamětáš. Ty si to jdeš zle. Jako odkulko, to nebylo tak daleko. To za dvě minuty v městě prý. No, jasné. Dobře, sledujte, jsem tu, odvážám už do města. Kamuško. Padol som pred zakrutou. Počkaj, jak ma teraz prejde auto. Jak ma teraz prejde auto nejaké. Však to skoro vidím. Počkaj. Nie, že som spravil. To. Počkaj, som zdravý, či ma uvidíš. No boj. Počkaj, neviem, či náhodou nestojím na motorke, ty koko. Počkej. To jsem vidět, na tvém streamu, jak to bude vypadat. Oj, čakám, čak, s náručou. Jak se mám motorky? Sedím? Máťo. Tady si jak nevidím, čak. Jebe, že jsem vedla teba. Aha, teda si tu priletěl. Nemáš motorku, ty kokot, si tu normálně na zemi, aha. Počkej, se nevím postavit. Čo rob... Čo ti jebe, si bol normálně... Počkaj! Vidíš, čo robíš? A je zle. To je zle teda. Niečo je zle, dojíbal si to. A kde máš motorku? Teraz jsem na nej. Dobre, už si zmizel, už tu nie si. Už jsem tu? Už tu si, ale bez motorky. Počkaj, to se niečo stalo. Počkaj. Teraz ma vidíš? Nie. Počkaj. Nevidíš ma, hej? Nie. Stoj. Ja stojím. Kde stojíš? No na ceste, v strede. Choď pri vchod. Idem. V tom pri vchode. A ja teraz? Vydrž. Nevidím ťa. Už si tu, ale není si na motorke, už stojíš. A, už je tvoja motorečka. Dobre, dobre. Idem sa napiť. Napí sa. Čo ty to blázni? Ich vidíš? Ja ich tu nevidím, ja ich tu nevidím. Tak nevidíš? Boli tu ale. Prvú chvíľu tu boli a takto som ich presne tlačil. Dobre, ja. Tak teraz vidíš motorku, hej? Jasne vidím. Dobre, vidíš. Dobre, ja som passenger, skús si tam sadnúť na tú motorku ako vodič. Pozri sa na stream, ako sedíš. Rýchlo. Nie, dávaj. Rýchlo. Počkaj, idem to pozrieť. Rýchlo sa pozri, ak sedíš. Rýchlo. Čo ti jebe? Dobre, to jak mám takú teraz, čo mám spraviť? Skús! Čekaj, ale... Skús! Čekaj, ale... Jak už zdvihnem vôbec? Dobre, ty seď. To mi najebe ten debet, Maťo! Žiješ? Čo? Ja žijem, nezomrel som, tu som pohodlý. Kúka, ja zbyl, že si ma prešliť auta. Ja nevidím žiadne auta, nič, tu není. Mám by nejako nevychádať. Počkaj! Skús teraz. Skús si sadnúť ja prvý? Bože, nieká malá tá motorečka. Je úplne malá, čo ti jebe? To je minibaj. Ty som aj zmenšil nejako. To jak sa tu chceme? Mám si sadnúť ako vodič. A ty budeš sedieť zadu. Hej, skús tak. Povedz, keď budeš sedieť. Dobre, som vo vode. Čo? Normálne som v mori. Jak ďaleko od kraju? Aj s motorkou som pravdepodobne v strede. Nie. Rest? Nie. Niečo sa dojebalo. Toto nie, počkaj. Hlavne ju drž v ruke. Nepúšťaj sa jej. Si kokoda, som na dne. Skús ju naštartovať. Dobre. Skús prejsť spodne von. Som mŕtvy.
Počkaj, aj s motorkou? No pravdepodobne aj motorkou, lebo bola podobnou. Dám enter a budem zase tam, kde si ty. Dobre, ja... Dobre, ja som asi v atmosfére, pravdepodobne. Čekám, kým padneš, ja ťa vidím hore. Vidíš ma? Vidíš ma? Meno iba. Padáš? Asi nič, nemôžem hýbať sa ničím. A čo sa stalo? To prečo? No ja som v atmosfére v piči. Ja to bude tým Passenger. To bude tým motorkou, kámo. Ja som si zadal na Passengera, nie on, vieš, tak ja som to asi dojebal. No, to bude motorkou, my sme to dokurvili, to musíme odznova vypnúť, zapnúť. Poďme, to ideme mi rýchlo sejvnúť. Ide to rýchlo sejvnem? A ja budem, čo ty kokot, kosmonaut? Nie, čakaj, to budeš na zemi podľa mňa. No, tak dobre. Skúsim sejvnúť, logoutneme sa a restartneme a poje to, podľa mňa, budeme mať motorku možno. Jak nie, tak poďme na spätisko pre ňa. Povedz, kedy to môžem vypnúť. Vydrž, to by mal byť safe. Horšie, ja som zase hladný. Saveujem. Dobre, saveol som, Richard. Dobre, môžeš to vypnúť? Úplne to celé vypni. Jo. Povedz, kedy môžem zapnúť. Znovu cez ten launcher, hej? Cez launcher, Maťo. Jasné, už to viem zapnúť. Zapínam. Môžem? Zapínať? Hej, pusti a už sa budeš môcť pripojiť na mňa. Čiže, jak... Kvôli to, Richard, si nič nespravili. Spravili sme veľa, ty debilko. My sme spravili pokokot veľa. No dobre, som v meste, som v meste. Kde si? Kde si? Načítal mi to. Problém, že ja som... Ty si doma, či vo vode? Vydrž. Ja te vidím vo vode asi. Nie. Kde si? Rest, ja som úplne za atmosférou už. Ja už som... Tak daj F8 zmačkni. No, aha, už som tu. Už som tu. Dobre. Jebička. Dobre, kde bola tá motorka? Jak ďaleko bolo? Ešte niečko. Počúvaj, tá motorka bola úplne vo vode. Úplne v piči v strede, pravdepodobne. Je... Bola len tma. Dobre, tak vydrž. Mali by sme ísť autobusom, podľa mňa. No, len problém je taký, že hangar mám v 3/4, aj smed aj všetko. Do píče, ale smed ti viem vybaviť, tu je súdňa, jak chceš. Ale jedlo neviem. Cigaretu si daj, cigareta ti oddiali hlad a prežijeme úplne v kľude. No, len musíme počkať na autobus. No jasné. A od autobusu ako od zastávky domov to je jak ďaleko? Od zastávky od autobusu? Kúsok. Pár minút. Píše mi Heperko, že mám dať F4. Zmačil som F4. F1. Ja mám čo si stlačať? Počkaj, nie, ja. Vehicle spawner, vidíš. Ja si môžem spavnúť tú motorku späť, keď sa takto bugne. Mám mu spavnúť späť asi, že? Či to neplatný rančet? Dobre, čiže ja to kľudne nespravím, len sa spýtame čo Heperka, či tú motorku nájdeme na smetisku. Jak ju nájdeme na smetisku zajtra, tak kľudne ju nespavnem. Ale ak bude iba vo vode, tak si spavnem. Takže sa toho spýtam teraz. Heperko, vieš to tak spraviť, že zajtra bude tá motorka, že keď sa niečo takto stane, niečo takéto, že sa spavne na smetisku a vždy bude musieť ísť pre ňu? Píšle autobus, ak chceš, môžeme ísť autobusom, kámo. Musíme ísť. No. Ticho. Kúp mi tiket. Jak? Kúpil som. Aj mne? Nie, ty musíš kúpiť sám. Nejde mi to. Kde mám namieriť? Na čo? Keď nestojíš v tom, ty dement! Sadni si, jem aj piči. Asi. Hej, Domes, ďakujem veľmi pekne za ten sub, díkes. Už sedí.
Se sitten kerret lähti, sä kaikki nuo roskat lattialta. Se pitää. Ja ne ja nepočuje vôbec nič, hovorí. Počkaj, neviem, či on ťa nebere ako, že si odpad, lebo on niečo pičoval na odpadky. Takže mi povedal odpad, mám ho priebať? Počkaj, vidíš. Teraz máš kúpený ten lístok? Nemám, mne nejde kúpiť lístok, ja mu namierim na tú kasičku a nič sa nedeje. Nemám tu, že proste kúpiť. Počkaj, ja sa pozriem. Výstup a nástup. Sú výstupy a nástupíš? Oh. Poď naspäť a stoj. No. Prečo sa zohýbáš? Samo sa to len tak idem proste a zohýbam sa a kokot. Ty keby si videl, ak chodíš, ty jak Aladin pojebaný. Sem nastupuješ. Kok spíš. Poď na som to kúpil pre oboch. Dobre. Dobre, skúsi sadnúť. A enter, musíš dať Passenger. Ja viem, počkaj. Už sedím, pohoda. Ten kokot na mňa furt kúka. Cez späťák. Jak dement. Už nie. Ahoj, Rezos má tvoj jediný divák. Celý rok som vytváral ilúziu, že vysieláš veľkému publiku. Ale tu je pravda. Všetci to ľudia včete sú ja. Myslíš, že ti to vyjde? Na zvyši to možno vyšlo, ale myslím, že pri toľkýchto ľuďoch ti to nevidí ani na 100%. No, kedy odchádza vlak či bus? On na mňa kúka ako primitívny kokot. Asi som si nekúpil lístok, ale idem tam skúsiť ešte raz, ale... Nemôžem na to kliknúť, nedá sa mi kúpiť lístok. On podľa mňa nepôjde, keď nekúpim lístok. Už ideme! Sadi si, nech vypadneš, sadi si! Sadi si, Maťo! Sedím! Dobre, ty kokot, že by si tu ostal. Normálne som išiel cez všetky tie sedačky, až sem som sa portol na tretiu. A ty čo robíš? Sedím. No to mi nepríde, že sedíš, ty jebeš normálne one. Trtkáš normálne sedačku. Sedačku trtkáš, nevadí. A tento čo to, vidíš tohoto, jak sa hýbe? Pozri, jak je to počený, ty kokon, pozri sa, ten jak môj pilot, keď sme leteli na Valorku. Maťo, ty sa smieš, ale ty nevieš, čo sa stane teraz. Že my musíme vystúpiť na správnej zastávke a prejsť peši až domov. No, a ja som hladný. Jak to reže, daj si cigaretu rýchlo. Počkaj, nemôžeš. Nemôžeš. Čo ti jebe, ja som úplne v pohodičke. Tyko, máme skoro tier 2 Google. Rest, prehral som 3 CS-ka dnes na streame. Ja už neviem, jak sa prehráva v tej hre. Ja som tak dobrý. Skurvený kokot. Včera ace zas. No. Som dobrý jak kokot, úplne mastodont. Hej, to meč, že ty hra. Ej, čer, jede, sáp, sa rýsam, díkes. Ďakujem vám. Mastodont, ide za výšte. A top dome je Richo, ale neviem, koľko dokopy, lebo to tu mám vypnuté. Takže to musím ako... Počkaj, to viem, môžem spraviť, čet. Vydržte, možno uvidíme top donátora, to by bola jeba. Nie, neuvidím to, bohužiaľ. Koľko je slow mod, že máme nastavený? 10 sekúnd? To nie je také zle. To sa dá. Dvakrát za 5 let, za 2 CS-ka dvakrát, ty blázo. Jedna V5 s kalachom na jeden zásobník, chápeš to? Jak úplný chlap. Na Discord som ti poslal popičí Subsong. Na Discord. Počkaj, ako to pozrieme, nech sa mi to v autobuse moc, nech sa mi to nebugne nejako. Máme Discord, máme byť hore pripnutý niekde všete, Dendox to tam dával. Hej, Perko, vieš, čo budeme musieť spraviť? Nech sa synkne čas, nech máme rovnaký všetci. To nech máme. Čiže, aké sme našli chyby, čo treba fixnúť? Synknúť čas, nech máme rovnaký čas, lebo on vidí o 2 hodiny dopredu, alebo jak to je. A tak to nie je až taký problém, to sa dá prežiť. Druhá vec, nech môžeme ísť na motorku napríklad, ak to pôjde, ak nie je, tak aspoň v bagri, čo to je. Rádio nech je synknuté, že nech máme dvaja rovnakú hudbu pustenú. A potom, najlepšie bolo, keby môžeme akože pracovať do piče. Čo len ide. Poznámky netreba. Hej, počúvaj, Heperko, keď sa nám niečo bugne, aby bol default spawn napríklad na smetisku. Som tu, povedz, kedy vystupujeme. A aby, keď rozpráva autobusár alebo niečo, kokot,
Aby dialogy počuli obi dvaja, lebo Matěj nepočuje. Ja som tu zále, som tu zále. On má tak trase. No, vidím, že ťa knlep jako kdli, tak už chceš dve, tri sedačky sem tam. Za chvilku budeš vzadu na peťke sedieť. Matalous. Že vrej, zajtra máme one, update. Nice. Tam spravia, sú to páni. Díky z heperkáči. Kedy vystupujeme s nimi, si dole pre kebab, či nesiniem? Ja, rest je tu otázka, dobrá. No, daj. Čauko, môžem sa, že baba mi napísala mi, že mám dať tému, len neviem akú. Vieš mi poradiť, prosím ťa? Rest poradnú tému. Tému? Tému, akože v konverzácii, pravdepodobne s babou, vieš? Koľko má rokov? Neviem vôbec, kokos. Koľko máš rokov? To je dôležité, vieš? Lebo nemôže tam vydrbať jadrovú fyziku, ty kokot, keď má 12. No, nemôže, no. A čo, o čom sa môžu ako baviť, keď má 12? Čo? Ty kokot, no ja neviem, 12, ale počkaj, ja ti poviem jednu vec. Čo? Počkaj, 18. Tak je kokot, že sa pýta vôbec, to už máme znali. Počúvaj, ja ti poviem, čo tu jeden blázen spravil. To je ponaučenie pre tých, čo počúvajú, dobre? Áno, daj. Takže, chánisko, že si tu dohadoval rande, hej? No. A povedal mi, že rest. Bol som na tom rande s tou babou, niekde v Košicách, alebo niekde. A že všetko bolo po piči, boli sme spolu asi, neviem, či nenapísal 10 alebo 11 hodín. Čakaj. No. Že všetko bolo po piči a teraz mi neodpisuje. Či koko, tak jak môžeš ísť na prvé rande na 11 hodín? Mi prosím ťa povedz, to koho napadne? A to čo robili? No podľa mňa ja žral makovník a neumil si zuby. A 12 hodín mal 11 hodín to muselo trpela? Byť, ja si to neviem ako... To niečo musel dojebať. ...predstaviť. Počúvaj, ja ju musel vysúcať z energie, chápeš? No, lebo dievča ti nepovie, že chodí už do piče, fakt akože chcem byť sama, chcem ísť domov, alebo niečo za psom, alebo čo si vieš. Ona si ho to blokla ako kokot. No, že tak to mu jebe na hlavu, celý deň to bolo jak prísavka na mne ten blbec. To piče, to musí byť smutné ako kokot. To, sme dobre? Zazvoň! Čo mám spraviť? Fajči. Počkaj, neviem, či sme dobre. Počkaj, možno sme zle. Počkaj, nie, Maťo, ja som sa pokazil. Maťo, asi nemáme vystupovať. A ja už mám cigu v ruke, ty kokot. Okamžite ju vyhoď. Vyhoď ju. Jak? Neviem, vyhoď ju. Poď von a vyhoď ju. Čím vyhodím cigu? Vyhoď ju preč. Čím vyhodím cigu, čo? Vyhoď ju preč. Sadaj! Maťo! Prosím ťa, sadaj. Zasvoň. Dobre. Sadaj! Ty si kokot. Ja ho dofáčim. Ja ho cudzím na šup. Počkaj, neviem, či sme dobré alebo zlé. Podľa mňa sme dobré. Na 100% sme dobré, hen to je tá odpočka, kámo. Už som ju vyhodil, smudil. Na 100%? Mám vystúpiť? Hej. Jak nie, tak sme mŕtvi, Maťo. A ja tu týmim tu ako kot, ja keby som to bol... Sme dobré, Maťo? Nie, my sme pri moste, sadaj. My sme pri moste, zle sme. Záver, povedz mu, že záver. Zavri. Kokot, povedz mu, to nie mne. Tak som mu zažuškal. Kokot, to si predstav, že by nás to rozdelilo. My by sme boli piči. Vieš si predstav, že by nás to rozdelilo? Znovu lístok vraj. Kot vyjebali to sken celkom. Dobre, furt hovorí, že nikam sa nepohne. Dobre. Zasekni sa. Sek! Sadne! Zasekni sa! Koľko vidíš hodín? Ja neposlávam tie hodiny. Počkaj. Pol jedenástej skoro? Za 10 pol jedenástej? 10, 20. Veľká je na 12 a hentá je na 10. 10 je hodín. Tu je 10. Dobre, tak není sekundy čas. Dobre. 10. Dúfam, že zase tam nevyjbe ten dement. Ty nevidíš, že my ideme nejako nakrivo? Nevidíš na autobus taký trošku do piče? On má čo, defekt? Neviem, čo sa tu stalo a dúfam, že akože to nepoškodí to auto nejako a nerozjebe nás to tu. Nič nás nerozjebe, poď, dobre, ideme. On má dokonca 19! Jak môže 19 ručík chala nevedieť, že on si má písať s babou, čo ti jebe? Zdeno. Čiže neviem, čo od nej očakáva, chápeš? A hlavne nech to nenaťahuje, chápeš? 3, 4, 5 správ a jak má ňu zaujímavé, čo mu rovno, nech je rovno napíše, že ej, vypadáš, že fajn, jedeme von. Nevypisuje stále, chápeš? Nemusíš jej odpisovať hneď. A toto je jeden, že hneď, ty kokot, ale... Kotže proste bude hneď odcinkávať. Čo či jebetá, to je ťažká jak kokot. Je, po 4 správach s tebou pôjde von. Však to... Povieš to, počúvaj. Ver mi, že keď niekoho otravuješ mesiac, ty kokot, v správach alebo niečo,
a odpisuje, tak isto akože povedal. Nie, čakaj, čakaj, čakaj. Nie, nie. Proste 4-5 správ, pozveš ju von, alebo že či nejme na kávu, alebo bar za akú proste píčo, niečo zrovna napadne. Jak ti povie, že nie, skúsiš, dáme tomu za mesiac, len tak z ničoho nič ešte raz, a jak nie, tak dáš tak si pokoj, nemá záujem. Presne tak. A nemusí o mesiac, zájde na týždeň skús. Na silu ty kokot, témy vyťahovať, čo som sa baviť a tak, že kokot. Sa spýtaj, čo ťa zaujíma, povie, že je fajn a ide spolu von, vybavené. Jak nepôjde, nemá záujem. Daj si one. Facku, preber sa. 33 ročný pani zdáva rady. Že ešte, že ten bez frárky dáva rady. Chalanie, choď sa mu pozrieť do bazéna, koľko sa mu tam bab kúpe. Normálne 40. Ty si dement. Stoj! Stoj! Stoj, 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 stoj! Dobre, dobre, sme tu. On počul, si vypadal, že autobus sa nepohne. Počúvaj, on je dement, on nezastavil. On je Maťo. Vyjebaný. Rezňal som sa od šprajcov. Ja. Som na bečke, som poj von, poj von, poj von, poj von. Ja! Čo mám spraviť? Zás von! Dobre, si vonku. Ty kokot. Si predstav, že by ťa uniesol. Vyjebaný kokot, ma chcel zasiť isto. Ticho, ticho, teraz musím ísť domov. Maťo, ja mám jedlo a smet naplno. Ja ti neštiek do huby, smet nerieš a jedlo daj si cigu rýchlo. Šup, fukni si ju, hneď. Ale najedlo sa by tak nezoberme tak rýchlo, ale smet je horší podľa mňa. Ja musím, ja neviem, či mám šprintovať alebo... Normálne som na peťke už sedel, normálne teleportoval na peťku. Počúvaj, počúvaj, počúvaj. Neviem, čo spravíme, lebo ja na 100% nemám šancu prežiť, Maťo. Budeš musieť ísť pre mňa nejako. Jak schovám ten skurvený pr... Mamo. Hej, Nero, Nero, chápem, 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 chápem. Hej, Perko, a ešte jedna vec, že je auta... Ale potrebujem poradiť. Počkaj. Téma, tému jednej babe. Neodpisuje mi, keď som jej poslal kokot, neviem, čo mám robiť. No však máš malý kokot. Keby sa jej to ľúbilo, tak isto odpíše, isto zachytí. Nie? To je jak ryba na navnadu. Keď je malá žugrenka, proste nechytí to. Ale keď tam je velikánska jeba, vieš, dažďovka porádna, tak isto zachytí. Ešte niečo? A čo keď to bola malá rybka? No veď? Ja počkaj, myslíš, že ona bola malá rybka? Že by... Jaj, že sa aj nalakala? Že sa nalakala dažďovky? Neviem, Bulo, ako to bolo? Chytro, povedz. Je malá rybka, či je malá ona? Navnada. To sú dôležité veci. Čo aj, jaký musí byť kokot, aby si prvú správu niekomu poslal? Prvú správu Cicinu poslal. No. Nie ťa nepozdravíš. Buch, bakula. A iba tá prosím, čo je na tak 3 sekundy tá fotka, vieš, len taká, čo ti ale nasere, že existuje. No. Ja nič mám držať shift alebo nemám. Mám držať shift? Ja šprintujem, keď držím shift. Máš šprintovať, či nemám? Som smedný ako kokot, musím našiť na doby. Našiť mi doby, prosím ťa, ja som smedný ako kokot. Čo ti je, je to fakt? Nej, musíš. Ja nemôžem, sa nechce šťať, nechce sa nechce... Nechce sa mi šťať. Do piče, ja si... Ale ty si našiť doby, ty si našiť. Nemôže, vám mi sa tiež nechce. Nie, na piču, tak vieš. A daj, cíka ti nepomôže na smet. To je z piči, na hlad pomáha cíka, ale to takto pôjde, a to je jak... My sme ďaleko ako Gomáto. To je kúsok už, to už je kúsok. To už je kúsok. Kde tu je najbližšie voda nejaká? Nože kdo má, až tam? NPC auto vám ja jezdí každému inak. I tá loď predtým. Hej, hej, ešte to. To bude ten sing nejaký. Či mi poslal niekedy niekto cicinu? Tebe niekto niekedy poslal cicinu, Maťo, či nie? Hej, jasne, že hej. Fakt? No jasne, tebe jebe. Počúvaj, mne poslal týpek, no dlho mi chodil na stream týpek, ktorý písal, že si na to honí kokot. A potom na Instagrame poslal normálne monitor, kde mám pustený môj stream a bol od semena. A napísal mi, že názor a tú fotku. Rokol som si ho. Nerobím si piču rest. Ale neviem, či to bolo semeno, ale vyzeralo to tak a napísal mi, že názor. A bolko Sky som si fall in a co, ďakujem. A dlho chodil na stream a písal mi, že ma by ma chcel jebať. A písal to celkom vážne, neviem. Možno si robil piču, ale fakt mi poslal takú fotku. Čo si nešiel? Čo som nešiel a kto povedal, že som nešiel? Som si myslel. Účet za elektriku bude v klícu, borci, keď svietite, odkedy ste... Musíme svietiť, lebo v noci, keď je, tak sa nedá nič.
mohli mi asi zasnúť, Mačo, teda budeme mať celkom akože účetík za električku. To zaplatíme. Ja som smedný ako kot, ja som smedný ako blázen, možno cicha pomôže. Ja som strašne smedný, Mačo. Aj v skutočnosti už. A ja som vysmedol v skutočnosti už. To ja nemám šancu, počúvaj. Maťo, koľko máš? Máš červený smet? Ja mám červený. Ja už budem mať čoskoro. Už tam tak mám ja už úplne mám. O milimetra tam mám. To zvládneš, ale pojď, pojď. Ty jak utekáš, ty ja nemám šancu. Ale to máš, pojď. Nie, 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 nie. Ja rozmýšľam, že pojď odtiaľ to, čo je bližšie, babka, že by som tam išiel napiť? To neviem, to je rovno furt. A tam je studňa inak, no pri babke. Myslím, že tam je, je tam. Ja už mám červený smet, už je to no, v piči. Ja, no, no. Dobre, to bude. Nemôžeme takto tu. Budeme v meste, takže musíme nájsť iný plán. Rez, to je tu doprava už len, a už len rovinka. To stihneš jak nič, tebe šibe. Jasné, že hej, to nič. Smetný vydržíš aj 5 minút a sme tam tak za 3. To sú moje počty, to dáme. Kvapím si do huby trošku. Dávaj. Keď by si cvrknul, tak povedz, dáš mi trochu. No, nedá sa mi cvrknúť, mám tam úplne milimeter. A ty by si mohol cvrknúť nie inak tiež. Hej, na budúce, keď pôjdeme z mesta, alebo teraz skápeme na 90%, Maťo, som si istý. Neskápeme, neskápeme. Zoberieme tú bandasku do autobusu a si to zoberieme. Určite neskápeme. Shield, čau. Hej, stojí mi cikulať, ja tvoj resub na Twitchi, aspoň myslím. Hej, na Twitchi to bolo, či? Asi. Ďakujem. Danke schon. Čože, nestíhaš, či čo, poď? Maťo, ja už som Twitchi. Poď, poď, poď. Ja som hladný, ja si musím dať ten kebab, okamžite. Ja, koko. Ten najlepšie od smedu je ciga. Počkaj, tu musí byť niekde. Už sme tu, už len toto prebehneme a už sme tam. To vydržíš. Jasne. Hen ten majáčik. Toto vidíš, je tak tam. 5 minút na motorke táto cesta, Maťo. 3 minúty to isto. Vôbec. Fakt, uvidíš. Čiže ideme pomaly, ak motorka ideme. Sloty dneska? Poďme pozrieť, môžeme dať nejaké sloty potom tu. Celý čas si top 3 nejaký kú, lebo amici sú ešte offline, páni. Veľký streamy sú tu ešte není, chápeš? Ja som teda aj potom to musíme nejako čo pozrieť, že koľko, lebo mne sa ako, ja som, ako vieš, je to ťahač ľudí. A hlavne kombinácia a Maťo, že to sme roky neboli spolu, lebo mal bana pičoviny, vieš? A maj sa mrkár do toho. Ale mne sa to dá veľa. Že 9000 alebo koľko tu bolo, to sa mi zdá príliš, kamaráde. Musíme na to prísť. Podľa sa im bugie vývrkaunda alebo niečo. Už vidím skoro domov. No jasné, Maťo. Možno iba dlho trvá, kým jakoby to desinkne to, že tu už je o jedného človeka napríklad menej a tak. To musí bugovať. Viem, že ma vidíš aj offline, že tam má 2400 alebo koľko si, ale keď pustím stream, tak vidíš normálne, že 300, 350 od znovu, vieš, aký mi to resetne. To ma nevieš nejako zrátať, že koľko spravdu bolo hodených včete na tento stream, alebo niečo? To offline sa ti už odbugovalo, čo to neukázalo, hej? Čiže mali by sa niekde spočítať manuálne. Môžeme piť túto mláku vyjebanú, tú mať, túto napravú sa. Nie si, poj. Čo si zajebal? Konečne vtipný streamer. Hej, díkes. Som rád, že ty konečne všímavý divák! Poj, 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 poj. Už sme tu, už sme tu. Maťo, ja zdochnem. Ukážem, že mi utekaj. Vyšťa mi do huby, prosím ťa, Maťo. A čo mám kde len nacvrkať do huby, ti môžem cvrknúť? Áno, áno. Zapni si. Daj mi to tam. Dal si mi? Poď, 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 poď. Ja zdochnem jak kokot, tak. Tu už není šanca. Žiješ ešte? Žijem, keby si videl, ak bežíš ty kokot.
to je jak ďaleko, to sa mi nezdá, to je nejaká priebaná cesta predložená. Je to strašne dlhé a to ešte počúvaj, to je ešte odtiaľ to tak ďaleko, že si to nevieš ani predstaviť. Piču, ja som na to išiel na motorke. Dom, ja už vidím dom. No jasné. Tak to si tak o kilometr vpredu, keď ho vidíš. Môže ten kód prestať rezať to drevo? Zúkni po jednom, nereže to drevo. Jak? Malá ľudá. Ja už vidím dom. Mm-hmm. Už je tam. Fakt! Ja vím strechu! Maťo, prosím ťa! Poď sa trošku vyšším sám. Tri kvapky si tam do huby moje. Bež, áno. Dobre, už nemám, už nemám. Cvakni si. Toto keby... Prosím. Nemôžem skapať pred domom, počúvaj, to sa nemôže stať, že nie. To sa nemôže stať, ja ti hovorím, není absolútne žiadna šanca, aby som tu hodil rukami pred barákom, či nohami. Piče! Hej, Tino, ďakujem veľmi pekne na ten sub, díkes. Všetšie pár sabov a ideme s Maťom do Fínska. Na pivo. Poď. To už je tu domček. Čo bolo skôr, zemiaky alebo pyramídy? Zemiaky. Máte, čo bolo skôr, zemiaky alebo pyramídy? No. Veľký tresk. To čo je za otázku, zemiaky alebo pyramídy? Máte, to nebol barák. To bolo drevo. To bolo drevo, res. Sme píči. Čo ti jebe, to mi ani nehovor. Som mŕtvy. Nie. Počkaj. Vieš? Nemôžem, že som skapal a budem mať dostať 200 mincí. Ty si zastavil len tak. Tak ja 200 ma to stálo! Čo ti jebe, asi kde si? V meste, kurva! Tebe jebe pred barátom. Bež! No čo, ja to rovno počkám. Ja to rovno počkám, hej? Ale ja stíham, ja počkám ťa pri autobusovej, dobre. Ale ja už vidím dom. No jasné, vidíš. Čakám ťa pri autobuse. Ja sa napijem. A čoho? Priebany. Vzduchu? Energie? Ja už vidím dom, ja už ho normálne... Zakusneš normálne do molekuly vzduchu, aby ti z toho vodu? Ja už som tu. Maťo, koľko ti to strhlo peniazy, že som skapal? Ja, mne to strhlo 200. Ale ja som skapal tiež, tak si to tiež strhlo. Za mňa. Či jebe, to mi ja nehovor, to som to neviem. Ježiš, to že Maťa to stalo 200 už dvakrát. Čo tebe teraz? To je dobré, ale že tu je toto. Že tu teraz mi prišiel donate a napísal tam, že všetko toto je len kvôli tomu, že si ošial telku. No, ty priebaný! Ty si kokos, tu si nemal nehovoriť. Ja ti hovorím, že to nemal... S kokotom tu hrám proste, ja už by som to mal, už by som veľmi stával auto na rally. Už by si objednával tlmiče žlté, že? Normálne, už by si hľadal kúpiť. A ja som si ešte povedal, jasné, že idem pre teba na motorke, si predstav, keď som mohol iba čakať na teba, aby si ty sám prišiel. Ale ty si to iba motorku vlastne, mňa odstrelilo do atmosféry, takže moc to na mne nehač. To jak je ďaleko? Počkaj, ty už si mŕtvy, ty už si mŕtvy, Mateo, ty máš len delay. nie, som tam. Ak chceš, ja môžem manuálne spočítať každý nik, čo uvidím v texťaku. To je druhá vec, že veľa ľudí tu nemá účet, vieš? Veľa, podľa mňa. Ja už vidím strechu domu, rest. Strechu. Čiže tu niekto z vás nemá účet? Jednotku do četru. Budem pre teba na aute? Či na motorke? Počkaj. Či vlastne motorku nemám. To by nevychádza vôbec takto. To nezistíme. Píče. Ja... Jak sa dá zistiť? Napríklad som zaspom tu, v realite. Čo? Napríklad som zaspom v realite. No poď, čakám ťa na zastávke, ty blázon. Idem. 200 minus. Halus, že dneska sme spravili to, že by to odjebalo liter a nemáme nič. Keď si nový, prvé 3 streamy kick boostuje. Jedine, čo mi vychádza chat, že... Keď si na hlavnej stránke, alebo proste medzi tými prvými, tak niekto, keď má otvorený kickchat a vidí ten stream, tak to je akéby rata diváka, chápeš? Tak to aspoň funguje na Twitchi. Že keď máš rozkliknuté jeho, tak iba akéby vidíš ten stream, tak ti rata diváka. Takže aj tak to môže byť. Teraz sa tom bavil Trainwreck s nejakým bývalým z Twitchu, čo sa rozprávali na podcaste. Neviem, jak sa to volá. No ahoj.
No, už jsi tu? Čakáme na autobus? Já potřebuji vědět, kolik je hodin. Je tu se dá jít dovnitř, aha. Takže zavřete, já jsem přijebaný. Ah, no je to milé. Je tu čas, dobré, má. Je tu... Podle mě půjde autobus, takže já mám 13.40. Chodá podle, kdy jde bus. Maťo, nemíňaj nám peniaze. Nie, však jde minút, ja idem len za pajky. Za pajky. 13.45, neho prekedí bus. No nie, aj môj takú kýtoš a hellu rej. Embedding sa to volá, to je ono. Čiže, kedy to ide? 13.45, jak sa má to mesto, Maťo? Kde sme? V jakom meste? Čo si blázen, to jak mám vedieť, v jakom sme meste? Rest, vyhral som, ty koko, dívaj, koľko peniaz si pristane na účet. No, ukáž? No počkaj, ešte nie, ešte hrám, ďalšia výhra. Jebe ti, ja som to vedel. Ja som to cítil. Daroš piču, tvoj. Čiže, kde sme? Lope? 13, 30, 14, toto je Ricky Ponja, podľa mňa. Videl si to? Kilečko. Kilečko k dobru, aj tebe, aj mne. Mne si dal 300. Tebe jebe? To jak? Podľa mňa nie. Koľko mi to dalo? My sme v Periavi. Dobre, Periavi ide 15.05, ide bus 15.05. Dobre, to mám ešte, môžem za pajsku. Koľko som povedal? Kedy? Kedy som povedal? 15.05. Dobre, a je 14.00. Aha, už mám, teraz to cinkne, divaj. Fico, v strede, vidíš toho? Fico, aha. Bol tam Robo. Ja nevím, že to točí. To je škoda. Onko na hirveks mennyt tää nuorisou musiikki, mitä ne tuota radiosta soittaa. Ja semmoista hirvetä jympytystä ja kitaran renkutusta. No niin, tarttista tämänkertaisesta. Počkaj, ja si potrebujem ísť okamžite pre ten kebab, som tak strašne hladný, len nech sa mi ušiel autobus. Ajajaj, peňáze. Jeba to vidíš, zostanem tu toho chláňa, mám na Twitchi 3300 subs. Fakt. Tak si myslíš, akože ostanem tu a nebudem na Twitchi? Si blázon. Autobus! Idem. Asi. Čo si tu rozjebal šporkázku, či čo? Už som... Podoj, poj. Ty ber bandasku. Jakú bandasku? Ale. Není bandaska, není tu bandaska. Tu nemám je, bandasku. Tu je. Zober ty bandasku. Vidíš, zober ju. Ja vidím len pivo. No to. To je basatý kokot. Zober to. A sadaj. No ne, no. Pohodni, čo robíš ty dement? Piješ. Čo piješ? Som, a drž to hlavne, nedojem držím, to. Držím. A stupenku? Nemám, kúp mi ty. Jak? Do piče, tak drž to ty. Nie, polož na to na chvíľočku. Ty koko, ty tu lietaš, ty zjaladím, fakt. Idem na vecko, aj zoberiem si kebab, nie som tu. Drž to. To tu. Kebabok. Do piče. Kebabos. Žijeme? Čo robí?
Čo spravil vás? Čo spravil? Čo robíš? Kúpil som si lístok. To prečo jen tak sedíš jak kokot? Ja ty jak sedíš, ty go, ty sedíš na kolenách. Čo na chvíľku vám vypnem webku, dobre? Nech sa nájem. Ide miest, tak chvíľku nevyprávam. Prečítaj, nech si niečo poradiť v šede tvojom? Nejaký chalanisko stratený, že by nám povedal nejaký príbeh? Nič, nie, nič. Je tu, že Maťo, ja robím taxikár, spoznávam nových ľudí a teraz ma celé mesto pozná, je to dobre či nie? No, čo na to povedať? To je dobrá správa. No, to je dobrá správa. Povedal som, že je dobre, to poznajú. Pokiaľ nepredáva drogy, tak je dobre, že ho poznajú. Už ideme. To dáme jak nič teraz. To dáme jak nič. A LG Mišo, ďakujem za ten sub nový, ďakujem. A Tino, aj tebe dnes. Ty vidíš, jak mácha tým volantom? Čoká, žerem. Zas ťa nebude na sedačka. Ty si hladný vôbec? Neviem, však mám tam čosi ešte. Čo tebe viac tu celých mixuje všetkých troch? Aj vodiča, aj teba, aj hento vzadu. Mixer. Čo sme stihli za 3 hodiny? To je dobrá otázka. Res stihol odebať motorku? No, drž piču. Ja to zachraňujem celé. Dementa furt. Sa o ňu musím starať ako ľudicko. Však si starší, koko, tak čo? Môžeš to robiť. Díkes. Tak ale mu trošku. Čiže dlho som nevidel bugnutý chat. Dlho mi nevyplo chat. Nieme to skúsiť? Ďak vám jebe. Zdraží, pána mi zdraží, nikto mi zdraží. Je taký spam, že si nikto nevšimne, že Miro vyjebe manku. Čo? Maťo potom pustí tlačítko, keď... Počkaj, vlastne nie. Jaké tlačítko? Ty brzdíš? Zakrič po mne, keď budem ja brzdiť. Čo? Zakrič po mne, keď budem ja brzdiť? Povedz mi, keď budeme brzdiť. Teda, povedz mi, keď čo mám zabrzdiť. Čo jebe, to je ťažké, jak drž biču. Povedz mi, keď mám zabrzdiť. Teda zazvoniť! Ja som nič rozumel. Dočer a potom vyprávaj. Povedz mi, keď budeme povedz brzdiť. Mi, povedz mi, keď mám zazvoniť. Abo kedy? Ale neviem kedy. Jedno z toho. Čo ti jebe, ja sa palím cigu a on nás vyhodí, ale hotovo. To je na dlho. Už sme prešli most riešenie. Nie. Počkaj, neviem. Nesledoval som to.
Nie, teraz ide most, vidíš ho? Už je tam most. Hneď za mostom? Prvá doprava? A. Druhá. Koko to mácha tým volantom. Vážne. Daj sub mod, nemáme tu suby, chalani. Prečneme na smetisko pre metrku, lebo sa tam pešne nedostaneme. Tu je odbočka hneď prvá, ešte nie, hej teda. Ešte nie, tu nie. Nie, tu nie, druhá. Priprav sa, budeš zvoniť. O 9. si jebol 600 followerov? Plus 600? Pula, poďme sa zase, budem, ruky. Mám nejaké ulízané vlasy, že mne je zle. Chce to vidieť? Počkaj! Zílo, to znamená nie! Čo? Ja som nebol pri počítači, Maťo. Ale tu ešte nebola odbočka, ja som sledujem. Dobre. Povedal sa na pýra. A to prečo zvoníš? Ja, tak to je značka, že srnie, až to je zastavka. Dobre. Ty si kokot! Nezvoníš, ešte nestojí. Dobre, mám vlasy, že? Počkaj, tu je zastavka, ale to... Nevidím tam ani piču. Nie, to ešte nie, tu je nejaká fabrika ružová, ešte nie. To prečo to je ten dement? Čo mu jebe? Ale vetrá, možno mu je teplo, pohoda. To sa robí. Toto nemá klímu, chápeš? To je karosa skurvená. Ale že náš trip je koniec, pá. Čo? Že má koniec tripu, piči. To povedal? No, že koniec tripu. Jo, trip is over. A furt ide, pohoda. Už tu bude odbočka. Zas zavrel, on je jebnutý. Čo vyprával? Dobre, zvoním. Zvoním. Výborne, už stojí. Myslím. Dobre, tu to zastaví. Stoj! Čo? Dobre, už stojí. Poď. Nevidím ti pol ruky. Poď. Ten tu čo robí, tento? Kdo? Nevidel si ho? To auto? Nie. A tam je prerozbené auto. Vidíš to rozbené auto, či nevidíš? Nie, nevidím. Jdem na ňho, pojdeme domov. Nie, neskúšal som nikdy napustiť vaňu a muchy otrhať krídla. No, máš vaňu? Nemáš vaňu? Máš vaňu? Mám. Máš. Ja nemám, ale kúpim si ju kvôli tomuto presne. Vlastne mám výrivku. Aha, ja tam môžem, tam. Lenže mucha v januári. Počkaj, ty máš muchu, Rest. Ja mám jednu. Doma. Čo, žijeme tu obrovskú, ešte žije? Čiže to má takú veľkú muchu, jak dvojlitrová fľaša. Však ja ukrmím, Normálne sme kúkali film, sadla na telku a myslel som, že vypol telku. A to bola mucha? Si predstav, ty koho. A to ako, že počúvaj, na to som ti hovoril, čo... Počúvaj, hovoril som ti, čo one? Živím v kvetináči? Tebe jebe? Tak ja som normálne stál a periférne tak uvamne, že to čo je na zemi, ty kokot. A normálne je húsenica. Tak som mu chytil. To si hovoril, húsenice. A išiel mu vyhodiť von a vonku sneh, hovorím, že tu hra nezabijem. Tak som mal do kvetináča, si predstavu. Tak čakám, že motylová bude mať na one. Vo februári. Kokot. Alebo kedy je jar, do piče. No, vo februári ešte asi jeden jar. Tohoto vidím typka tu, vidíš tu, naľavo? Typeček. Nevidím. Tu je. To musia synknúť nejako, nech tu vidíme tie NPC-čka rovnako. Hej. Starec, poďaj, starec, čo si to písal? 3-3-3 dlno. Možno by si mohol skúsiť ten tool, čo sa používa pri giveawayoch, aby sa vylosoval diváka. Tam to napíše iba, koľko ľudí napíše, že tu. To je jedno, ja si od nich vyťahnem staty, od nich priamo. Napíšem, pozrime. Čepeš?
Neviem prečo, ale teba vidím iba jednorukého. Tak 50% na nič neklikne ani nenapíše. Hej, no, však jak je na Twitchi. Majú piči, na čo by tam klikali. Na tabletoch, na kvotinách sú, na notebookoch, v posteli, na telefónoch, zaspatý, nechatý, vieš, v pozadí niečo iba. Vieš, koľko ľudí má len počúvanie nekúka tento profesionálny gameplay chat? Že som len ako ambient pri učení alebo pri niečom. Hej, Xopi, ďakujem veľmi pekne za ten sup! Keby bolo niečo, čo sa ti dá znieť, Maťo? Piče, hej, dobrý subsong, aj si spravil jak pán. Až budeš vedieť, že tu budeš streamovať pořád, tak zruším sub na Twitch. Ja tam tu, hej, díke starec. Díke, kamarádko. Ale to sa ešte uvidí, dobre? Myslím, že po troch mesiacoch sme spátky tam. Čiže zajtra bude... Bože, neviem, kto vlastne mám teraz spraviť, ty kokos, lebo vlastne ja s Maťom nemôžem hrať na Twitchi. Ja musím celý ten Maťa Amerikára odohrať tu. Takže niekedy dáme stream na Twitchi, čec. Ej, nie, kor a drako, vidíte sa, aby ďakujem vám pekne. Už nikdy? No jasne. Dáme tabak šet, niekto? Alebo rýchlo rašneme tých 120 zaplatených hodín tu a skočíme späť tam. Ale nejak rýchlo rašneme 120 hodín od streamovaných. Prečo nemôžem streamovať na Twitchi a hrať s Maťom zároveň? Lebo on má na Twitchi ban a Twitch sú klamní v tomto. Lebo by im to strašne ublížilo, vieš, ich značke. Že niekto zabanovaný je počuť jeho hlas a nemôže hrať s ním múťak. Jeden chlapský? Ok, dáme jeden tabak. Kolikže dlužíš sub za smrtí rest? 10 myslím. Potrebujem sa napiť trošku. A ešte niečo netreba, ešte som v pohode. Dobre, ďakuj. Názor na to, že baba vyťahla väčšiu cicinu ako ja. No. To by som chcel zažiť do piče. Ty kokot, fakt? No a? Že by si doma normálne rozbalil babu a tam by bol švonec? Stoporený? Čo by si spravil, ty koko, na gauči? No, neviem. Čo ti jebe? Neviem, či by som sa otočil, alebo... one. No. Sadol kvokol na kolena. To nemyslel vážne, že to neprotiba. Ja si to myslel vážne, že jebe. Dohodnuté, Heperko, pošlem ti ten log file. Stačí odo mňa, alebo potrebuješ aj od Maťa? Daj nám návody, ak ti ho pošleme, že kde ho nájdeme, a ja ti to pošlem za chvíľočku. Prečítaš toto a máš plus 5. POME! Zajtra môžeme dať ináč, vlastne zajtra je Clash, ale u koho začína zajtra je Clash? Môžeme prísť na Twitch zajtra, čiže dáme Clash, pokecáme, dáme tabak a potom svičneme sem a pôjdeme s Maťom zahrať. Maťo, kedy máš dejo, kedy hráš, teda kedy nehráš najbližšie? Neviem, furt hrám. Zajtra si tu, normálne? Furt hráme. Kedy hráme zajtra, 8? No, 8. Dobre. Little Company, napíšem chalám, keď dohráme toto. Čo Maťo už asi pôjde hej za chvíľočku. Teraz som nabil kamarátku, teraz som zavrnal práve. Na čo Twitch, prečo sa tam tu? Kik viac ako Twitch. Mne je ľúto tých subov, vieš. 10 rokov som budoval niečo, kamaráde. Máme tam 3000 subov. Už nejaký ten čas a...
povradím, že fuck you bitches, se budem vedla, to je také, že o ničom, veš. Musím mu dojebať režim, mal by som, že? A tak má frajerku, nemôže si dojebať režim, jak ja. Počkaj, stoj. Áno? Vodu. Ja mám nula hungry, než ja som vôbec nie hladný. Ani ja som nie vôbec hladný, to je jeba. To je sa to buglo asi. To by bolo popiči, keby sa to buglo. To nám fixnú na 100%. Ani, no by sme museli. Ani stres nemám žiadny, až prečo som mal stres, že? Čekáme po prírode. Ty priamo vývojári spravili custom verziu My Summer Car. Hej, taký jeden film, on je nejaký developer aj s Čechuňom Heperkom. Tak oni to robia spolu tento mod. Ale tak sme spro... Nie, ako počúvaj, nie sme na tom úplne že najhoršie, lebo ja mám 3200 peňazí, máš koľko? Ja mám 2200 centra, ale vyhrám na automate ešte. Ty si odjebal 800. No, 900. A ja 400. Nie je zle. Bude ten mod aj pre nás, tomu ver, mám pre vás 10 kľúčov, že tady tento mod, že môžete hrať s kámošmi. A nemáte ho tak vpredu, jak my. Vy budete to mať vždy o pár týždňov, akoby neskôr. Hej, môžeme pozrieť, že dohráme toto s Maťom a môžeme pozrieť, či mám dobité na Duxbete, že by sme zahrali nejaké maty. Na chvíličku. To je ďaleko ako hovado. Je to v piči, to som nečakal. Už vidíš ten barák? Zas? Áno, jasne vidím barák. Kokot. Drzone, stromy. Keby mi kick cinkne 3 kasaps, tak... Čo mám robiť, keď mojej babe smrdí piča, ale hanbím sa aj to povedať? To si vymýšľal, to není pravda. Nehyť do piče. Dúfam. No, neviem. To by len takú kokotinu o flerke napísal, chápeš? To len retard jebli. Daj sa liečiť kokot. Tiež máš vybavené. Daj sa liečiť. Že skús cesnak. Alebo... Cesnak? Nie. Nech sa on umie. Alebo... Vieš, že ho podvádza. Chápeš. Alebo nech mu zavolá do wellnessu len tak, že pôjdeme dneska sa kúpkať do rajeckých. Tank. No a skús to. Lebo on skápal dvakrát ten debil, preto máme nebyť na zvíka. Smet. Daj mi bandasečku jednu. No, bandasečku, odkedy voláš flašku bandaska? Stres mi nestúpa ani hunger, ale kvôli čomu? To možno to... Možno je toto antistresová vec, keď utekáme, vieš? Hej, je tasné, to bolo... O, Katarína, dík za... Ale akože hlad, to neviem, či je antihladová. O, sap, ďakujem ti. Niekor. Antihladová vec. Ďakujem aj tebe. Stres. Overenie účtu na Dogbede, to by som mal úplne hneď do pár minút. Som zaj... Ako počkaj, zajebaný som, máš pravdu, smrdím úplne. Úplne, na šrot. Upotený. Smrdíš? Upotený. Pýtam za ťa, smrdím! Ale voňavka není všetko. Čo ti bude? Maťo! Špič, mne navedí, kde bude sa byť teraz. Nic sme nespravili. Iba si strátil motorku. Dneska... Ja? Dneska by sa len zoznamovali s hrou. Pozdravíte na ostro. Kto by díkes za Gimli Zap? Kamaráde díkes. Ty si smedný či nejsi smedný, Mačo? No ja som už vypil dve pivečka, ja už som vypil dve pivečka. Hej, máme tier 2 gula plného, chalani. Jak je farba je na tier 3? Ja si to aj nepamätám, že sme mali asi raz v živote iba.
Pojďme pozrieť. Jak jinak rýd je dôležitá. Už jsme skoro doma. Hej, Maťo streamuje len na YouTube. Dvojsekundový Maťo, hej. Keď toho mrknete. It's just cause I'm a nigga. Počkej, sedím pozrieť, či náhodou tu není už ony. Nemáme dodávku. Čo? Ďakujem za kýmto sub k shopy. Doma vôbec, chápeš tu? Keby si začali oznova, tak ste v hre ďalej. Neboli, lebo máme nakúpené jedlo. Áno. Máte zarábať na YouTube viac ako na Twitchi? Samozrejme, všade zarábať viac ako na Twitchi. Tu máme traktor. Ideš to uložiť? Idem to uložiť. Ulož to. Požiadam sa napím. No, ja som sa napil už. Idem sa vysprchovať aj. A ja potom to uložím, keď mi čistí. Aj že nej, však, počkaj. Dobre, sprchovačka, poď. Letím. Sprchovačka! Zas dám jaký úsú normálne. It's just cause I'm a nigga. Klobuku. Dobre. Kedy sa dáš do hola takto? Jak to si bol? Jebe. Keď budem mať CDčko vzadu úplne. Neviem, či to tam nastaviť, alebo CDčko, ja neviem, podľa nebudem mať. Ale kuty sú v piči, kuty sú úplne v piči, úplne moc už mám. Takže buď to tam nastaviť, alebo do hola, jedno z toho isto. Neviem, ale vyzerá som žaliť. Úplne. Tebe sa to hodí, mne nie. A že toto nie je úplne dovolá, toto je také. No, to je také, že... Také, že... 3 mm. Áno, to je také. Ale bol úplný kľud. Normálne na 2 týždne kľud, vieš, oholil som to a mal som piči. Aha. To bola výhoda úplná. Ofina mi nepadala. Sopi, kamaráde, mám dobre, dík za bobtáni, čo ty? Zvládáš to? Môžeme si lahnúť, či čo ideme spraviť? Uložíš to? Uložil som to. Už? Nie, čakaj, ešte nie. Teraz tu ukladám. Subs už naginie, môžeme pozrieť, vydrž chvíľočku. Obi-Wan Kandy, ja budem sub, ďakujem ti. Dobre, chceme pokračovať alebo vypínáš to? Idem s obsom von. Dohodnuté. Takže zajtra valíme. Dobrož.